Dovolte mi dubovania i tých, ktorí prišli z druhej strany Karpát, všetci moji príbuzní, hlavne Michal, aby som vás tu všetkých privítal. Som rád, že Michal Zajaček prijal toto pozvanie a povie nám niečo o tom veľmi zaujímavom, nebezpečnom i životodárnom mieste, ktoré nazývame Vesmír. Ja len by som ho rád predstavil, ale ten jeho kariérny postup je dosť pre mňa akože na zapamätanie zložitý, lebo nemám poznámky. Michal do toho vstúpi a povie, ako astronom, astrofyziku vyštudoval. A ja sa potom pripojím ďalej. Tak ja som vlastne, teraz som veľmi rád a ďakujem za pozvanie, teda hlavne rodine Zajíčkovcov za celkovú organizáciu tu v Dubovej, ale samozrejme som rád, že sa to rozšírilo aj takto medzi verejnosť a prišli aj ostatní mimo rodiny a dúfam, že to bude teda šťastie poučné a užitočné. Čo sa týka ako môjho štúdia astronómie, tak som začínal vlastne v Prahe, teda po ukončení evanjelického lycea v Bratislave som vlastne začal štúdium všeobecnej fyziky v Prahe na matematicko-fyzikálnej fakulte, teda 3 roky a potom som sa špecializoval teda na astronómiu, astrofyziku aj teoretickú fyziku, špeciálne aj so špecializáciou aj na teóriu relativity. A vlastne ja to budem neskôr aj prezentovať, ako bakalárskú prácu som robil viac na dynamiku slnečnej sústavy, ale potom v rámci diplomovej práce som pod vedením profesora Karasa sa zaoberal štúdiom galaktického centra, v tom pokračujem až doteraz vlastne v rámci PhD štúdia v Nemecku na Max Planck inštitúte v Bonne a na univerzite v Kolíne nad Rýnom, teda sa zaoberáme štúdiom galaktického centra, teda pozorovaniami a modelmi, interpretáciou vlastne tých pozorovaní. Tak to je asi tak skrátne. Ďakujem, Michal. Ja by som s dovolením vašim vám pridal také osobné spomienky na moje detstvo skoro, keď som sa rozhodoval asi tak 7. 8. triede, čo budem študovať, čomu sa budem venovať svoj život. A vtedy som mal takú dilemu, či astronómia alebo teológia. A to bola vážna vec a nakoniec vyťazila teológia, čo bola, myslím, dobrá voľba. Ale teraz prišiel Michal s tým, že z rodiny, syn môjho bratranca, ktorý vyštudoval astronómiu, ktorá ma vždy bavila, aj ma baví. A proste také doplnenie, že ten život sa tak akoby posunie v tom smere, že ani som o nič neprišiel, že on ma doplnil v tom, čo som chcel študovať. A stále sa stretávame a rozprávame sa o tých veciach, ktoré nás spoločne zaujímajú. Ja len chcem povedať toľko, že pre mňa tá astronómia, ten vesmír bol vždycky taký, ako spojený s tou vierou kresťanskou. Že nakoniec, ako keby toto hlavné, čo by sme mali ako kresťania vedieť, že od Ježiša, že stvoriteľ existuje a že ho smieme nazývať Otcom. A že ten vesmír celý, ktorý teraz vlastne chceme, akoby poznávame ho, skúmame, je to ťažká robota tých poctivatých astronómov, to je vykúpené mnohými dlhými rokami štúdia a pozorovaním, že to sú veci, ktoré nám toho stvoriteľa približujú. Že dúfam, že aj táto prednáška v tomto zmysle bude na väčšiu slavu Božiu. Ďakujem. A teraz dávam priestor Michalovi, aby nás zoznámil s tým, čo on vlastne študuje. Ešte technicky bude prestávka, samozrejme, a máte pripravené pohostenie. On priniesol z Nemecka súdok vína, z Kolína nad Rýnom, pardon. Je tam vínko naše z Dubovej a niečo na zakusnutie, tak si poslúšte. Prosím, Michal. Ďakujem. I keď samozrejme tam, ja som teda tam v Kolíne nad Rýnom, takže tam je aj ako celkom dobré víno v tej rýnskej oblasti. A zhodou okolností teraz je tam práve aj karneval, takže aj tu máme takú atmosféru trochu s tými balónikmi, takže môžeme to mať trochu v takej atmosfére ako voľnejšie, ako ono, diskusia môže byť na konci, ale medzi tým sa tiež môžete samozrejme pýtať, keď vás niečo napadne kľudne.
teda aj na našom ústave v tomto období sa prezliekajú za rôzne postavy, čiže ja som z toho trochu teraz vlastne unikol. Ale aby som teda neodbočoval, tak tá prednáška bude sa týkať ako toho bližšieho vesmíru, skôr teda našej galaxie, a je rozdelená na dve časti, a v tejto prvej časti sa budeme skôr zaoberať tým, ako astronómovia získavajú informácie o nebeských telesách, čiže budem sa snažiť zhrnúť tie dostupné metódy. Samozrejme, v minulosti to bolo pomerne jednoduché, pretože ľudia vlastne sa jediné informácie získavali vlastne z viditeľného žiarenia, to, čo pozorujeme voľným okom, čiže sledovali hviezdy, mesiac, slnko, a medzi tými hviezdami napríklad boli schopní tým voľným okom spozorovať aj to, že niektoré hviezdy sú také túlavé, blúdia, ako keby trochu narušovali ten chod tej oblohy, a to boli tzv. Tie túlavé hviezdy alebo planéty. Čiže v podstate toto už v tých antických čas bolo známe, a dokonca ešte skôr ako v antických časoch, pretože toto je tzv. Disk z Nebry, teda z dnešného Nemecka, to je z doby bronzovej, kde vlastne sú zakreslené, teda toto je buď slnko alebo mesiac v splne, toto je teda časť mesiaca, a tu sú dokonca aj vyznačené uhly súvisiace s tými kľúčovými obdobiami roka, ako boli vlastne slnovrat alebo teda deň rovnodennosti. A toto údajne by mali byť plejády, čiže naši predkovia tým voľným okom už toto bolo vlastne v roku 1600 pred našim letopočtom, mali pomerne dobré znalosti o tom dennom chode oblohy. Veľký pokrok bol následne v období humanizmu a renesancie, čiže v 15. 16. storočí, a prelom bol na začiatku 17. storočia, keď vlastne Galileo Galilei začal robiť prvé pozorovania nebies, teda mesiaca, planét, ďalekohľadom. Teda toto bol jeho prvý ďalekohľad, taký celkom malý, ale znamenal pokrok na začiatku toho 17. storočia. Začala nová éra, kedy vlastne mohli ľudia detailnejšie študovať pohyb telies na oblohe, a to viedlo aj k rôznym prevratným objavom. Tam bola, myslím, nejaká otázka. Tento, myslím si, že pár desiatok centimetrov, asi 20-30 presne, neviem, ale on nemal teda nejaké veľké približenie, asi len 10-násobné, ale vďaka tomu, teda to zväčšenie bolo asi len 10-násobné, a vďaka tomu vlastne bol schopný rozpoznať krátery na mesiaci alebo rozlíšiť mliečnú cestu na jednotlivé hviezdy. Čiže odtedy vlastne z tých čias sa vie, že tá mliečná cesta nie je nejaký opár, ale je tvorená hviezdami. Teda tu zhrňam taký základný prehľad, ako vlastne astronómovia získavajú tie informácie. Ako taký aj pre nás vlastne najbežnejší spôsob, ako získavame informácie z okolia, je pomocou elektromagnetického žiarenia. Potom taký druhý taký priamočiarý spôsob sú priame vzorky, keď napríklad dopadne meteorit, tak sa zanalýzuje chemické, fyzikálne vlastnosti, ale to sa týka vlastne len tých najbližších telies v slnečnej sústave. No a toto je vlastne ten tretí bod, sa týka vlastne objavu, ktorý už ešte pred rokom, by som to pravdepodobne nespomínal, len teraz už to je realita, že je vlastne možné skúmať vesmír v novom okne, ako keby v novom kanále, a to je pomocou gravitačných vln, kde boli zaznamenané dve udalosti, čiže priamého šírenia vln v priestore čase, a to je úplne iný charakter vln ako elektromagnetické žiarenie. Čiže čo sa týka elektromagnetického žiarenia, je to teda priečné vlnenie, teda ja len tak v šťastí zhrnem ako zo strednej školy také poznatky, že vlastne elektromagnetické žiarenie je charakterizované vlastne vlnením, osciláciami, ktoré sú kolmé na smer šírenia, teda elektrické a magnetické pole sú navzájom na seba kolmé a súčasne kolmé na smer šírenia. A šíri sa teda to elektromagnetické vlnenie vo váku rýchlosťou svetla, čo je súčasne z fyzikálnych dôvodov teda maximálna rýchlosť vo váku. Samozrejme v prostredí ako vo vzduchu alebo vo vode
tá rýchlosť je následne, sa mení podľa indexu Lomu. A fyzik, teda nemecký fyzik Max Planck zistil, že toto žiarenie tá energia nie je spojitá, ale sa uvoľňuje, alebo respektíve vyžaruje, absorbuje v určitých základných kvantách a tie kvanta energie sú vlastne úmernej frekvencii toho vlnenia a tá konštanta úmernosti sa teda potom Maxovi Planckovi nazýva Planckova konštanta. Ono, možno, že ste čítali, že fotóny, teda svetlo má, alebo elektromagnetické vlnenie, takzvanou vlnovo časticovou povahu, to je, vyplýva z kvantovej mechaniky, že za istých okolností sa prejavujú skôr vlnové vlastnosti, ako ohyb svetla, respektíve difrakcia pri nejakých hranách, alebo lom svetla, keď pri napríklad, čo je, sa využíva v okuliároch, alebo iných optických prístrojoch. Ale za istých okolností má to svetlo vlastne aj časticovú povahu a tie častice základné sa nazývajú fotóny. A tie dá sa vyjadriť napríklad aj hybnosť toho svetla a svetlo samotné dokáže vyvinúť aj tlak, čiže to žiarenie má aj tlak, čo takisto je podstatné z hľadiska tej astrofyziky a skúmania telies napríklad v atmosférach hviezd. Čo sa týka toho elektromagnetického žiarenia sa rozlišujú dva také základné typy, také pre nás prirodzené, čo vlastne každé teleso vyžaruje určité žiarenie, ktoré sa dá približiť žiarením tzv. Čierneho telesa a to súvisí vlastne s tepelným pohybom elektricky nabitých častí. Čiže napríklad aj ľudia vyžarujú v infračervenej oblasti predovšetkým žiarenie, ale aj všetky nebeské telesa ako hviezdy a planéty vlastne sa dajú toto základné takzvané spektrum, teda priebeh toho toku, tu máme vlastne tok energie v závislosti na vlnovej dĺžke, sa dá vyjadriť vlastne pomocou takzvaného žiarenia čierneho telesa, či takýmito vlastne krivkami, ktoré majú jedno maximum. Čiže existuje vlnová dĺžka, kde to dané teleso vyžaruje maximum energie. Čiže napríklad pre Slnko, ktoré má efektívnu teplotu asi 6000 stupňov Celzia, to maximum spadá na vlnovú dĺžku asi 500 nanometrov, kde 1 nanometer je vlastne 1 miliardina metra, čiže je to veľmi malá škála. Tak tých 500 nanometrov zodpovedá tzv. Žlto-zelenej farbe a zhodou okolností vlastne naše oči sú práve najcitlivejšie na tejto vlnovej dĺžke, na to žlto-zelené svetlo a to práve súvisí pravdepodobne evolučne ako vlastne Slnko, keďže tu vlastne ho tu máme po celý čas v rámci ako celej histórie ľudstva, tak vlastne oči sa prispôsobili tomu maximu vyžarovania energie na tých 500 nanometrov. A ďalšia vlastnosť je, že čím je vlastne tá teplota hviezd alebo akýchkoľvek objektov väčšia, tak to maximum sa posúva ku kratším vlnovým dĺžkam. Čiže teplejšie hviezdy vyžarujú viac na UV v ultrafialovej oblasti, čiže na kratších vlnových dĺžkach. UV žiarenie je vlastne energetickejšie. Naše Slnko ako taká žltá hviezda vlastne vyžaruje maximum energie vo viditeľnej oblasti svetla, čiže to, čo my dokážeme vnímať našimi očami. A potom sú ešte chladnejšie hviezdy a tie práve to maximum spadá už do červeného svetla alebo do infračervenej oblasti. Čiže to napríklad poznáme aj keď zahrievate napríklad nejaký železný predmet, tak najprv je napríklad tá železná tyč červená, ale postupne so zvyšujúcou teplotou by mala vlastne modrú až bielú farbu. Čiže tá farba vlastne vyjadruje ako keby tú teplotu. A to je to, čo sa odráža aj vo farbe tých hviezd, čo vlastne dokážeme aj v noci vnímať voľným okom, že tie hviezdy niektoré, tie chladnejšie sú skôr oranžové až červené a tie teplejšie sú skôr modré, biele. Čiže to sa priamo v tomto zmysle odráža v tých pozorovaniach. A
Tu vlastne je znázornené to celé spektrum elektromagnetického žiarenia. Vlastne je to veľmi široké a sú to, pokrýva to celú škálu vlnových dĺžok, vlastne, keď sa na to pozrieme v takých tých škálach, ktoré vnímame, tak vlastne rádiové vlny sú na škále teda tej makroskopickej, ako napríklad štadión, dom mikrovlny, teda na škále od takejto nejakej škály tej bodky až po bejsbolovú loptu, infračervené žiarenie na škále buniek, to zasahuje, toto je viditeľná oblasť, ktorú sme schopní očami vnímať, teda to je vlastne veľmi úzka oblasť a to napríklad poznáme, to spektrum viditeľného žiarenia z dúhy, teda v prírode bežne. To napríklad aj skupina Pink Floyd prevzala to rozloženie na, myslím, jednej zo svojich dosiek, ako rozloženie toho viditeľného svetla hranolom vlastne na takú dúhu. No a potom vlastne do vyšších energií to zasahuje to UV žiarenie, pred ktorým nás z veľkej časti chráni ozónová vrstva práve, a teda naša pokožka je citlivá na to UV žiarenie, a to už ide do menších škál proteínov, a následne z medicíny známe sú ešte energetickejšie rentgenové vlny, rentgenové žiarenie, a následne veľmi pre život v podstate nebezpečné je gamma žiarenie, ktoré má najväčšiu energiu a najkratšie vlnové dĺžky, a to je napríklad sa uvoľňuje pri rozpade rádionuklidov. Takže toto je vlastne celé spektrum a v tomto celom spektre vlastne v súčasnosti dnes astronómovia skúmajú nebeské objekty a na každej z tých vlnových dĺžok od rádiových vln až po to gamma žiarenie sa dokážeme dozvedieť iné informácie vlastne o Slnku, o hviezdách, ako budem spomínať aj o centre galaxie. Takže to je vlastne veľmi dôležité a taký základný nástroj pre astronómov práve to elektromagnetické vlnenie na celej tej škále. Ono, čo sa týka metód, tak v astronómii sa využívajú dve také základné metódy, to je fotometria, čiže na určitej vlnovej dĺžke alebo v určitom intervale sa meria vlastne tok toho žiarenia z nejakej hviezdy, a potom druhouto metódou je spektroskopia, kedy sa vlastne rozloží to svetlo v určitom intervale na jednotlivé zložky, ako keby tým hranolom na tú dúhu, i keď dnes sa v astronómii skôr využívajú difrakčné mriežky v tých najväčších ďalekohľadoch, ktorým vlastne dokážeme potom skúmať to spektrum týchto objektov. Tu je to vlastne znázornené, že z hviezdy ako zo Slnka teda prijímame to žiarenie a keď tam umiestníme hranol, tak vlastne sa rozloží na takú dúhu. Tá dúha je vlastne nielen vo viditeľnej oblasti, ale aj v rentgene, v rentgenovej oblasti, v podstate v každom tom obore toho elektromagnetického vlnenia. A dokážeme vlastne skúmať, jednak sa tam pozoruje vlastne to spojitý ten prechod toho žiarenia, ale sú tam pozorované aj úzke čiary, také tmavšie oblasti, v tomto prípade to zodpovedá určitej absorpcii žiarenia, takže tak sa nazývajú tie čiary absorpčné čiary. A tie zodpovedajú vlastne prechodom elektrónov v atómoch. Čiže z pozícii týchto čiar je možné usúdiť, akému prvku tie čiary prislúchajú, čiže dokážeme študovať vlastne aj chemické zloženie hviezd objektov z tohto spektra, ako tu je ten príklad, že toto je vlastne ako to spojité žiarenie, ktoré odpovedá určitej teplote toho objektu, a tu máme vlastne nejaké absorpčné čiary alebo emisné čiary, ktoré zodpovedajú nejakým prechodom v atómoch, čiže z toho je možné usúdiť, akým chemickým prvkom tie čiary prislúchajú. Čiže z toho spektra, aby som to teraz zhrnul, sa dozvieme pomerne veľa informácií, aká je tam teplota, čiže aké podmienky tam panujú a aké je aj chemické zloženie, takže je to v podstate pre astronómov taký základný nástroj výskumu tých nebeských objektov. Tu je to ešte raz znázornené vlastne, že keď pozorujeme čiste len tú hviezdu a rozložíme to svetlo napríklad hranolom, tak pozorujeme to spojité spektrum, ako keby tú dúhu. A následne, keď tam je nejaký chladnejší oblak, tak atómy z toho oblaku, vlastne časť toho svetla
na určitých vlnových dĺžkach absorbujú, čiže pozorujeme tie absorpčné čiary. A naopak z iného uhla, keď tam nemáme vlastne ako keby to spojité spektrum tej hviezdy v pozadí, tak pozorujeme na tých istých vlnových dĺžkach vlastne emisné spektrum toho oblaku. Čiže tu je vlastne vysvetlené tie dva typy tých prechodov, tých spektrálnych čiar, čiže absorpčné, emisné spektrum. No a následne, keď môžeme vlastne na nebeskej oblohe skúmať rôzne hviezdy, ktoré sú v rôznom štádiu vývoja, majú rôznu hmotnosť, rôznu teplotu. A keby sme vyniesli tieto hviezdy do grafu, kde máme vlastne ako keby tú svietivosť na tejto osi, tej vertikálnej osi, máme svietivosť, tu je vlastne jedna z odpoveda svietivosti Slnka. Čiže to je vlastne, tá svietivosť sa vyjadruje vo vatoch. Čiže koľko vlastne tej energie tá hviezda reálne vyžaruje, to je na tejto vertikálnej osi. A na tejto osi, keď vyniesieme teplotu, tú povrchovú teplotu tej hviezdy, vlastne tu je od najvyššej teploty, čo je asi 40 000 stupňov, až po tú najchladnejšiu, tu je asi 3 000 stupňov. Vlastne tieto informácie sa dozvieme všetko z toho spektra, čiže tým rozložením toho prichádzajúceho svetla a výskumom tých prechodov, tých spektrálnych čiar. Tak vlastne astronómovia, keď si takto vykreslili pre väčší počet hviezd tú polohu jednotlivých hviezd, každá tá bodka predstavuje vlastne tú svietivosť a teplotu pre každú jednu hviezdu, ktorá sa pozorovala v hviezdy, tak vlastne zistili celkom s prekvapením, že tie hviezdy tam nie sú rozložené nejak náhodne, ako cez celý ten graf, ale je tam veľmi jasná línia, to je tzv. Hlavná postupnosť, kde sa nachádza väčšina tých hviezd, tam je aj naše Slnko, asi v tejto oblasti, tu je tých 6000 stupňov a jedna je vlastne tá svietivosť Slnka. Tu sú následne potom teplejšie a jasnejšie hviezdy a na túto stranu sú chladnejšie a menej svietivé hviezdy. No a potom sú tam vlastne roztratené ďalšie také skupinky hviezd, ktoré zodpovedajú už skôr tým štádiam ako tých starších hviezd, keď tie hviezdy starnú, začínajú míňať to palivo, pretože v každej z tých hviezd prebieha vlastne premena, prebieha tam termonukleárna fúzia, že sa mení. Väčšina hviezd je zložená prevažne z vodíka a dochádza tam k fúzii vlastne vodíka, konkrétne vo väčšine hviezd, ako v prípade nášho Slnka, je to fúzia štyroch jadier vodíka a vzniká tam vlastne hélium v jadre tých hviezd. Čiže tá hlavná postupnosť vlastne vyjadruje takéto stabilné štádium ako naše Slnko, teda to poznáme z každodenného života, že naše Slnko je stabilné, nejak sa nerozpína veľmi, vidíme stále, že má približne rovnakú veľkosť na oblohe, čiže tam v podstate to znamená, že naše Slnko je v rovnováhe, kde to gravitačné pôsobenie je vyvažované vlastne tým tlakom vlastne tej látky, tým gradientom tlaku v tej hviezde a ten tlak, ten gradient tlaku tam vzniká vlastne v dôsledku tej prebiehajúcej nukleárnej fúzie, čiže tá hviezda má ešte dostatok toho paliva, práve toho vodíka. Len keďže tá hviezda je vlastne má obmedzené množstvo toho paliva, tak v určitom štádiu dojde k vyčerpaniu toho vodíka a to práve zodpovedá týmto štádiam, ktoré sú mimo tej hlavnej postupnosti. Ale to už o tom nikto nebude prezentovať, keď bude Slnko v tomto štádiu, pretože už vtedy tá obálka bude, to Slnko sa bude viac a viac rozpínať postupne, tá žiarivý výkon sa zvyšuje vlastne stále aj v súčasnosti, čiže už o takú miliardu rokov Zem bude pravdepodobne veľmi ťažko obývateľná v dôsledku týchto zmien, ako sa bude postupne to palivo, ten vodík vyčerpávať. Čiže a na konci vlastne ono spraví každá z tá hviezda takú veľkú slučku, vlastne cez rôzne teda tie hodnoty tej svietivosti a teploty. A tuto je vlastne také pohrebisko, tu je, kde sa nachádzajú tzv. Biele trpazlíky, čiže to sú vlastne tie záverečné štádia hviezd typu Slnko. Ťažšie hviezdy končia život ako neutrónové hviezdy, ktoré sú ešte menšie. Čiže aby som to približil, ten biely trpazlík má hmotnosť asi ako Slnko, čiže pomerne masívne teleso, ale veľkosť len asi ako Zem.
v prípade tých väčších telies, tie neutronové hviezdy, ktoré sú vlastne záverečné štádium alebo koniec života tých masívnejších hviezd, tak tie majú opäť hmotnosť asi ako Slnko, len sú veľké v priemere asi len 10-20 kilometrov, čiže ako väčšie mesto, čiže sú to veľmi malé hmotné telesá. A úplne to záverečné štádium sú čierne diery, ktoré môžu byť v podstate veľmi malé, ale veľmi hmotné. Čiže tá kompaktnosť v závislosti na hmotnosti tej hviezdy vlastne to určuje to záverečné štádium života tej hviezdy. Čiže tu mám ako napísané, že v podstate hviezdy to celkom nevidíte, ale majú rôznu hmotnosť, teplotu, farbu, rôznu dĺžku života. Čiže čím je tá hviezda hmotnejšia, tak tým žije kratšie. A tu vlastne na konci mám po anglicky napísané, že vlastne ako ľudia, no. Čiže aj to trochu predurčuje tá hmotnosť, čím hmotnejšia hviezda, tým kratšie žije. A aj ten typ smrti je vlastne iný. Buď skončí ako biely trpaslík, ako neutronová hviezda, alebo čierna diera. Čiže aj tie hviezdy majú vlastne takýto svoj život a takýto rôzny osud. No tu mám ešte jeden obrázok vlastne toho spektra, ako je možné analyzovať, čiže opäť sú tam rôzne prechody, ktoré zodpovedajú rôznym prvkom, ako železu, horčiku, kremíku. A vlastne teda je možné sa z toho spektra dozvedieť veľa informácií. No my sme napríklad v Galaktickom centre tiež pozorovali pomocou teda to spektrum, ale aj tok napríklad z takéhoto oblaku, ktorý vlastne veľmi rýchle sa približoval k centru galaxie a teda upútal pozornosť mnohých ľudí a my sme ho vlastne pozorovali a on vlastne takto pekne v priebehu niekoľkých rokov obehol ten centrálny objekt v centre našej galaxie, ktorý je veľmi hmotný a pravdepodobne, ale k tomu sa ešte dostaneme, to práve čierna diera. A tie farby vlastne zodpovedajú tomu, že vlastne dochádza, ako sa ten objekt pohybuje vlastne voči nám, tak dochádza k tomu takzvanému Dopplerovmu posunu. Keď sa ten objekt vlastne od nás vzdialuje, tak to žiarenie je posunuté smerom k dlhším vlnovým dĺžkám, čiže na nižšie frekvencie. A keď sa k nám približuje, práve to žiarenie je posunuté ku kratším vlnovým dĺžkám na vyššie frekvencie. A ten Dopplerov jav je napríklad známy aj z bežného života, keď ide okolo nás sanitka, aj pri zvukovom vlnení, tak keď sa tá sanitka vlastne približuje k pozorovateľovi, tak dojde vlastne ten tón, ten zvuk je vlastne na vyšších frekvenciách a potom dojde pri vzdialovaní k poklesu. A to práve súvisí s pohybom toho objektu, ktorý vyžaruje nejaké vlnenie, či už zvuk alebo svetlo, voči pozorovateľovi dochádza práve k tomuto Dopplerovmu posunu. Tu ešte mám znázornené vlastne, keď pozorujeme napríklad mliečnú cestu na rôznych vlnových dĺžkach od rádiových vln cez infračervené žiarenie, cez viditeľné svetlo až po tie veľmi energetické gamma žiarenie, tak vlastne tu je pekne znázornené, že dokážeme pozorovať vlastne rôzne štruktúry. Napríklad vo viditeľnej oblasti spektra tam vidíme veľké množstvo teda hviezd a prachu, to sú tie tmavé oblasti, zodpovedajú prachu. V blízkej infračervenej oblasti už vidíme menej prachu, viac hviezd, podobne v strednej infračervenej oblasti. A naopak k dlhším vlnovým dĺžkám vidíme napríklad žiarenie molekulového vodíka ako molekuly H2, teda to skôr poukazuje na prostredie s nižšou teplotou, čiže napríklad, kde prebieha intenzívna tvorba hviezd a následne potom tie rádiové vlny zodpovedajú žiareniu napríklad plynu alebo častíc, ktoré sa pohybujú v magnetickom poli. Na opačnej strane, keď ideme ku kratším vlnovým dĺžkám do rentgenovej oblasti, vidíme, alebo aj v oblasti gamma vidíme veľmi energetické procesy, napríklad pád hmoty na čiernu dieru alebo neutrónovú hviezdu, kedy je uvoľňované veľké množstvo energie na týchto krátkych vlnových dĺžkach, čiže v rentgene a v gamma. Čiže tu napríklad vidíte, že kým vo viditeľnej oblasti tento objekt absolútne nevidíme, tak
je veľmi jasný v rentgenovej oblasti. Čiže to poukazuje na nejaký kompaktný objekt, ako tú neutrónovú hviezdu napríklad. A tu vidíte takisto, že vidíme v gamma ten objekt, čiže to zodpovedá energetickému, veľmi energetickému procesu. V tejto centrálnej oblasti je práve centrum galaxie, čiže vidíte, že to centrum našej galaxie je jasné práve v tej gamma oblasti, čiže tiež tam dochádza k energetickým procesom vlastne v tom centre. A potom to centrum je takisto veľmi jasné, alebo v podstate najjasnejšie z tých ostatných komponent v rádiovej oblasti. V tých ostatných oblastiach, tam napríklad v blízkej infračervenej oblasti, vidíme, že smerom k centru sa ako keby zvyšuje koncentrácia hviezd, čiže to je to veľmi jasné žiarenie v centre. Čiže na rôznych tých vlnových dĺžkach od rádiovej oblasti až po gamma žiarenie môžeme skúmať rôzne štruktúry tej galaxie a rôzne procesy, čiže to je veľmi dôležité z hľadiska toho výskumu telies. Tu je to napríklad znázornené pre galaxiu Centaurus A, kde toto zodpovedá práve viditeľnej oblasti, čiže ako keby sme to skúmali našim okom, len teda so zväčšením ďalekohľadu, čiže tu vidíme práve tú štruktúru prachu cez stred. Toto je v infračervenej oblasti, kde tá prachová štruktúra zmizla a vidíme tam skôr žiarenie hviezd. Toto je na milimetrových vlnách, čiže tam vidíme časť tej štruktúry a potom aj túto štruktúru tých hviezd vlastne za tým prachom. Toto je v rádiovej oblasti, kde vidíme vlastne ako keby také určitý výtok hmoty z centra, to sú tzv. Jety z centra tej galaxie a tie napríklad nie sú vo viditeľnej a infračervenej oblasti vôbec viditeľné. A toto je napríklad v rentgenovej oblasti, kde takisto vidíme časť toho výtoku hmoty, ktorý je vlastne vo veľmi úzkom zväzku. A tento snímok je vlastne kombinácia na rôznych tých vlnových dĺžkach. Tuto vlastne som zhrnul takú určitú vec ako technickú, ako vlastne, aké prístroje používame na výskum objektov v rôznych tých oboroch. Čiže gamma žiarenie a to rentgenové žiarenie a podobne ultrafialové žiarenie, to je nutné sledovať vlastne satelitmi, ktoré sú mimo atmosféry, pretože gamma, rentgenové žiarenie, UV žiarenie sú našťastie pohlcované atmosférou. Keby neboli, takisto by sme veľmi rýchle vlastne a všetky organizmy by veľmi rýchle vlastne uhynuli, lebo naše tkanivá nie sú vlastne prispôsobené absorpcii tohto energetického žiarenia. Čo sa týka optickej oblasti a infračervenej, to je možné skúmať aj zo zemského povrchu, čiže veľkými ďalekohľadmi. A šťastí je napríklad vo viditeľnej oblasti bez rušenia atmosféry je Hubbleov ďalekohľad, ktorý dosluhuje a v blízkej budúcnosti ho nahradí väčší James Webb ďalekohľad. Čiže ten James Webb bude skúmať vesmír aj vzdialené galaxie v infračervenej oblasti. A čo sa týka milimetrových dĺžok a rádiových vln, tie sa zase skúmajú väčšinou pozemskými ďalekohľadmi rádioteleskopmi. Čiže toto je napríklad znázornené jedno z najväčších ďalekohľadov, to je tzv. Very Large Telescope, veľmi veľký ďalekohľad v preklade v Čile, ktorý patrí Európskemu južnému observatóriu. Čiže tam sú takéto 4 veľké ďalekohľady, ktoré majú priemer zrkadla 8 metrov, čiže sú veľmi veľké. Napríklad najväčší ďalekohľad na Slovensku je v súčasnosti na Skalnatom plese, má 1,3 metra. Najväčší ďalekohľad v Českej republike má 2 metre v Ondřejove. Čiže tieto ďalekohľady sú ďaleko citlivejšie a dokážu skúmať vlastne procesy v galaxii ďaleko hlbšie s väčším zväčšením. Takže vlastne tam sú v súčasnosti 4 tieto 8-metrové ďalekohľady v Čile, kde je vlastne veľmi stabilné prostredie, je tam veľký počet slnečných dní a je to vo veľkej nadmorskej výške, čiže vďaka tomu tie atmosférické procesy sú tým minimalizované. Toto je napríklad plán na budúci ďalekohľad, ktorý by mal byť funkčný už o 10 rokov, to je tzv. European Extremely Large Telescope, čiže európsky veľmi veľký ďalekohľad, ktorý bude mať priemer
zrkadla vlastne až 39 metrov. Čiže ešte sa to posunie o rád, čiže tu sú nejakí ľudia znázornení, teda astronómovia, i keď to je ako grafická simulácia, čiže moc sa mi títo ľudia nehodia medzi astronómov, ale možno sú to nejakí rekreanti, ale teda to robili asi nejakí ITčkári, tak to tam hodili len aj tie autá, teda tie autá možno áno, ale čiže to by mala byť pomerne blízka budúcnosť, ešte o pár rokov by takýto ďalekohľad mal byť k dispozícii a bude umožniť vlastne skúmanie slabších hviezd, slabších, čiže ešte by mal prehlbiť tie naše znalosti. Takisto v Čile, vlastne pri týchto 8-metrových bude tento 39-metrový. Tu je to vlastne znázornené, že keď sa pohybujeme vlastne od rentgenu, tak rentgenové ďalekohľady musia byť nad zemským povrchom. Tu máme vlastne viditeľnú oblasť spektra, zase znázornenú tou dúhou. Tam máme Hubbleov ďalekohľad, plus sú pozemské ďalekohľady. Toto vlastne znázorňuje priepustnosť atmosféry, čiže kde je 100%, to znamená, že to žiarenie nie je prepúšťané atmosférou. Tu vidíme, že viditeľné svetlo a infračervené vlnové dĺžky sú prepúšťané. Takže tu je napríklad infračervený ďalekohľad. Tam už šťastí, tam to naráža zase na pohľcovanie potom na tých väčších vlnových dĺžkach. A znova sa to okno otvára, to pozemské, na tých centimetrových až rádiových vlnách, kde sú tie rádioteleskopy. Jeden z takých rádioteleskopov napríklad pri Max Planck inštitúte v Bonne je, ktorý môže, kdokoľvek to môže navštíviť, je Effelsberg, ktorý má priemer tohto taniera parabolického je 100 metrov. Čiže vlastne je to veľmi masívna konštrukcia. A tu v popredí, to sú vlastne takisto sieť, v podstate tiež ďalekohľad, ktorý slúži na skúmanie vesmíru. Sú to ako keby také dipolové antény, ktoré vlastne sa nelíšia veľmi od tých antén, ktoré boli na domoch, tie dipolové. A vlastne tie slúžia takisto na výskum štruktúr vo vesmíre na nízkych frekvenciách, čiže na väčších vlnových dĺžkach. Čiže aj takto môže vyzerať napríklad súčasné astronomické pracovisko, čiže nie sú to, ako si možno kedysi ľudia mysleli, že len do okulára sledovanie objektov voľným okom alebo cez okulár, ale v súčasnosti vlastne sa používajú aj takéto veľké rádioteleskopy. Áno, áno. Ten teleskop sa dá nejak trochu aj ohýbať? Áno, áno, on je plne, on sa vlastne, ten sklon sa môže meniť a plus môže rotovať vlastne okolo tejto osy, čiže v dvoch smeroch je plne mobilný aj pomerne rýchly. Ja som s ním teda pozoroval viackrát a ono tam dokonca nemusí človek ani byť na mieste, aj cez počítač to dokáže riadiť v podstate, čiže je tam vlastne prístup. A to je vlastne výhoda tohto Effelsbergu, toho radioteleskopu, že sa dá plne nastaviť na akýkoľvek objekt, len je to limitované samozrejme tým horizontom lokálnym a samozrejme to nedokáže pozorovať objekty napríklad na južnej zemskej pologuli. Čiže, ale galaktické centrum, ktoré je v smerom k súhvezdiu Strelca, ktoré je teda južné súhvezdie, tak to galaktické centrum ešte dokáže zachytiť aj tento Effelsberg. Áno. Ako odfiltrovávate rušivé momenty zo Zeme? No na to je, no to je ako dobrá otázka, pretože je veľa rušivých, napríklad, je veľa rušivých efektov, napríklad z hľadiska komunikácie, telekomunikácie. Ono slúži na to tzv. Medzinárodný úrad pre dozor na týchto frekvencií, čiže napríklad letecká doprava, mobilné telefóny majú určité vyhradené frekvencie, ktoré sú zvolené tak, aby nenarúšali dôležité frekvencie, ktoré sú známe z vesmíru. Napríklad taká veľmi jasná frekvencia je žiarenie neutrálneho vodíka, ktoré je na 21 cm. Čiže všetky tieto pozemské zariadenia sa v podstate ten úrad nariadil, že sa musia
vyhýbať tým 21 cm, aby nerušili tento signál. Čiže, ale samozrejme tie efekty tam stále sú. Napríklad tento FLSberg tam blízko má sídlo T-Mobile a nejaká interferencia sa tam sleduje, čiže nie je to úplne ideálne. A podobne sa občas stáva, že astronómovia sú veľmi niekedy nadšení, že majú nejaký jasný signál, ktorý je zvláštny. A teda si myslia, že sú to možno aj nejaká komunikácia mimozemská, ale zistí sa, že niekto nejak omylom tam zapol mikrovlnú rúru. Čiže to samozrejme na týchto vlnových dĺžkách, to sú všetko efekty, ktoré to môžu narušiť. A musí to vlastne človek, ono sa to dá zanalyzovať, či je ten signál periodický, alebo z akej vzdialenosti asi prichádza, či tam je napríklad nejaký optický stroj, čiže potom, keď sa zaznamená nejaký zaujímavý signál, tak nastupujú iné ďalekohľady, ktoré zisťujú, že či napríklad ten objekt vyžaruje aj v rentgenovej oblasti, v optickej, čiže to potom doplní tú potrebnú informáciu k tomu objavu. Áno. Tak zo začiatku, keď to je obzvlášť veľmi ako zaujímavé, tak si to tí astronómovia skúšajú ako tak najprv utajiť medzi sebou, lebo taká oficiálna cesta je to publikovať. Čiže keď zanalyzovať to a sa to spísať z toho vlastne odbornú publikáciu, ktorá má nejaký úvod, sú tam predstavené metódy, kedy došlo k tej detekcii a po prípade analýza tých dát a následne interpretácia, čo by to mohlo byť, čiže porovnanie s nejakým fyzikálnym modelom, čiže sa to publikuje v nejakom odbornom časopise. Ale pre tou publikáciou ešte štandardný vedecký postup je ten, že to prechádza vlastne recenziou, že tam je vlastne nejaký nezávislý odborník, alebo mal by to byť ideálne nezávislý odborník, ktorý vlastne posúdi kvalitu toho článku, či je to vlastne hodné publikácie, či je to významné. Čiže keď to až prejde týmto procesom, je to oficiálne prijaté do toho časopisu a dá sa to považovať ako za relevantný výsledok. Môžu niečo zakázať publikovať? Prosím? Áno, no keď recenzent usúdi, že sú tam veľké nejaké nedostatky, chyby, napríklad nejaké základné elementárne chyby vo výpočtoch alebo nejaká chyba v analýze dát, tak môže odporučiť editorovi časopisu, že je ten článok nevhodný na publikáciu vlastne. Čiže buď to tí autori musia prerobiť, alebo sami usúdia, že spravili chybu. Čiže toto je štandardný vedecký postup. Čiže takto by to malo fungovať aj v akýkoľvek médiách, len bohužiaľ to v bulvárnych a iných médiách nefunguje, že by to niekto kontroloval, či je to založené na faktoch, alebo či je to relevantná informácia. Ale našťastie vo vede to ešte takto funguje, že nie je možné publikovať hocičo nejaký výmysel ako keby. Čiže musí to prejsť nejakou rigoróznou analýzou dát, musia byť aplikované nejaké štandardné postupy. A ako samozrejme, že niekedy ten recenzent môže spraviť chybu, že usúdi niečo, že je to nejaká zlá metóda, len pri tom to môže byť niečo inovatívne. Čiže vtedy, ak sú tí autori stále presvedčení, môžu sa snažiť argumentovať. Čiže niekedy je ten... publikoval Albert Einstein v roku 1915 a vlastne on aj predpovedal samotné tie gravitačné vlny, ktoré napríklad sú uvoľňované alebo vychádzajú zo systému typicky dvoch teliec, ktoré okolo seba obiehajú. A sú to vlastne vlny v samotnej štruktúre priestoročasu, ktoré sa šíria vlastne tým priestoročasom v podstate na veľké vzdialenosti rýchlosťou svetla takisto. Čiže ale je to iný typ vln ako elektromagnetické vlnenie. Vlastne sú to vlny, ktoré súvisia so samotným pohybom tých telies a zmenou ako keby krivosti, zakrivenia priestoročasu v okolí tých telies. A efekt pôsobenia tých gravitačných vln je podobný slapovému pôsobeniu, ako napríklad mesiac pôsobí slapmi na Zem a spôsobuje príliv a odliv, pretože v jednom smere tú Zem vlastne rozťahuje a v druhom smere stláča, tak podobný efekt toho stláčania a rozťahovania
Podobný efekt majú aj gravitačné vlny na tie telesa, keď prechádzajú vlastne od toho zdroja. A vlastne ten signál, ktorý bol zaznamenaný, vlastne bol takéto ako keby vlnenie. Ja teda sa možno približím viac sem. Čiže v podstate to vlnenie má tiež amplitúdu a charakteristickú vlnovú dĺžku, teda tá vlnová dĺžka je teda vzdialenosť medzi dvoma vrcholmi alebo dvoma za sebou nasledujúcimi týmito minimami. Čiže to je vlnová dĺžka a amplitúda. Čiže vidíte, že tá vlnová dĺžka sa postupne skracovala a amplitúda toho vlnenia sa zvyšovala. Až potom na tento moment dochádza k takému útomu, v podstate exponenciálnemu, ako klesa, ako exponenciálne to vlnenie. A bolo to interpretované, vlastne toto bolo čisté pozorovanie, a bolo to interpretované ako v podstate v tejto fáze ako obiehanie dvoch čiernych dier, približovanie, pretože ten systém vyžaroval gravitačné vlny, čiže z toho systému odchádzala energia, čiže tie dve telesa sa približovali. Tu dochádzalo k splynutiu, to vlastne súvisí s najväčšou amplitúdou a následne táto fáza sa nazýva ring down, čiže dochádza k tzv. Dozvuku tých vln, vlastne útlom úplne. A keď si všimnete, vlastne to bolo len zlomok sekundy, čiže to neboli hodiny alebo minúty, to bol v podstate len zlomok sekundy, kedy k tomuto procesu tých splynutí, tých dvoch čiernych dier došlo. A keď sa porovnalo toto pozorovanie s predpovedou ako teórie, tak vlastne dospeli vedci k záveru, že tie dve čierne diery mali pôvodne asi 30 hmotností Slnka a po splynutí tá výsledná čierna diera asi 60 hmotností Slnka. Čiže vlastne to bol úplne nový proces, ktorý predtým nebol pozorovaný. A samozrejme, to experimentálne zariadenie musí byť tiež špeciálne na pozorovanie týchto gravitačných vln. Vlastne ono, tá detekcia bola úspešná z dvoch observatórií v Spojených štátoch, ktoré jedno je tu pri Floride, druhé je na opačnom konci. A sú to vlastne ako keby dve ramena v tvare písmena L, ktoré majú 4 km každé z tých ramien. A na konci sa nachádzajú voľne zavesené zrkadla. Oni sú tie ramena na seba kolmé a vlastne sa tam púšťa veľmi výkonný laser vlastne do tejto sústavy, kde dochádza k difrakcii, čiže k rozdvojeniu toho zväzku a dochádza vlastne k odrážaniu od tých plôk zrkadiel toho zväzku a následne dochádza k interferencii tým, že sa samozrejme po odraze tie zväzky laseru vracajú. Čiže tu je taký fotodetektor, ktorý vlastne analyzuje tú interferenciu. A na základe toho je vlastne veľmi presné možné zmenať dĺžku tých ramien, pretože ako som spomínal, tie gravitačné vlny vlastne pôsobia podobne ako slapy, ako slapové pôsobenie. Čiže v jednom smere tie objekty stláča, čiže aj v tomto prípade by stláčal jedno to rameno a druhé vlastne rozťahuje a v ďalšej časti cyklu pôsobí opačne. Čiže na základe toho, čo sa zmeria ako zmena dĺžky tých ramien vlastne pri tej interferencii, tak je možné vlastne merať potom takýto signál, ako keby tú amplitúdu čiste vlastne z tej interferencie toho laserového zväzku. Čiže takéto udalosti boli pozorované dve. Jedna bola prezentovaná vo februári 2016 a druhá bola prezentovaná, to som mal šťastie, lebo som bol priamo na mieste, to bolo prezentované v Kalifornii, v San Diego, kde mali vlastne tlačovú konferenciu o druhej takejto detekcii, ktorá bola zaznamenaná v decembri 2015, čiže na Vianoce 26. decembra 2015. Tá nebola taká výrazná ako tá prvá, ale štatisticky sa to vyhodnotilo a obe dve tie udalosti sú vlastne významné detekcie tých gravitačných vln a pravdepodobne pochádzajú práve zo splynutia tých dvoch čiernych dier, z ktorých každá mala rádovo tých 10 hmotností Slnka.
A v budúcnosti sa práve plánuje tá sieť gravitačných tých observatórií na detekciu tých gravitačných vln rozšíriť. Teda v súčasnosti sú tieto dve LIGO observatória v Livingstone a Hanford. Čiže to je Laser Interferometer Gravitational Observatory, to je tá skratka LIGO. Pomerne v blízkej budúcnosti bude spojaznené takéto observatórium v Taliansku, to bude to Virgo, skratka. V Nemecku je takéto observatórium, sa nazýva Geo-600, len ono má, tie ramena majú dĺžku len 600 metrov, čiže pravdepodobne tá citlivosť je daná vlastne dĺžkou tých ramien, čiže asi na väčšiu šancu detekcie je dobre dosiahnuť tie 4 km dĺžky každého z tých ramien toho ELK. Potom budujú v Japonsku detektor Kagra, ktorý by mal byť tiež v blízkej budúcnosti spojaznený, a India odsúhlasila stavbu podobného observatória minulý rok krátko po tej detekcii vlastne. Čiže mala by byť taká celá sieť po Zemi a to vlastne zabezpečí, že sa lepšie určí smer, odkiaľ vlastne to gravitačné žiarenie pochádza, pretože pri dvoch takýchto observatóriách to bolo vlastne veľmi ťažké a to spravilo len ako keby taký určitý výrez na oblohe, kde sa asi ten zdroj nachádza, ale vlastne na takú presnejšie určenie tej polohy výrazne pomôže, keď to bude detekované ten signál týmito observatóriami. To výrazne spresní tú polohu. Takže tým by som ukončil ako tú prvú časť tej prezentácie a vlastne ja som sa snažil načrtnúť vlastne také tie tri základné spôsoby, ako získavajú astronómovia informáciu o vesmíre. Čiže taký štandardný, vlastne historický najstarší spôsob je pomocou elektromagnetického žiarenia, ktoré môže byť teda termálne, keď to vyžarujú vlastne všetky telesa, ktoré majú nejakú teplotu. Prípadne netermálne, to súvisí napríklad s urýchľovaním častíc v magnetickom poli. Ale dôležitým zdrojom je aj polarizácia toho samotného žiarenia, ktorá dodá ďalšiu informáciu. Potom ďalší taký jednoduchý spôsob priamy je pomocou teda priamého zbierania vzoriek, ale to je v podstate obmedzené len na ten blízky vesmír, slnečnú sústavu, meteority, prípadne keď je nejaký kráter, alebo známy bol dopad v Rusku pri Čeliabinsku, tam dopadol vlastne, to bolo myslím pred 3-4 rokmi, tam dopadol pri Čeliabinsku vlastne úlomok. A najnovší vlastne posledný rok v podstate to nové okno do vesmíru otvorili gravitačné vlny, ktoré vlastne umožňujú skúmanie tých v podstate takých extrémnych, ale málo prebádaných procesov ohľadom fyziky čiernych dier, napríklad splývanie dvoch čiernych dier, čiže dve čierne diery, ktoré obiehajú okolo seba, ale takisto aj neutronová hviezda a čierna diera. A samozrejme sa ešte, čo som zabudol, plánuje jedno z tých detektorov gravitačných vln vypustiť aj na obežnú dráhu, to bude tzv. LISA experiment, a ten umožní vlastne výskum toho gravitačného žiarenia na nižších frekvenciách. Pretože tie frekvencie, ktoré sa zaznamenali, tie frekvencie zodpovedajú v podstate frekvencii ako keby zvuku, ktorý sme schopní vnímať, čiže sú to desiatky hercov. Pri tejto lize tá je citlivá na milihertz, čiže tisícinu herca, a to umožní skúmanie napríklad procesov, keď splývajú oveľa väčšie čierne diery, tzv. Supermasívne čierne diery, ktoré sa nachádzajú v jadrách galaxií, čiže tam práve to žiarenie je na nižšej frekvencii, čiže to otvorí takisto nový ako keby frekvenčný interval v rámci tých gravitačných vln. Tak, čiže to je asi všetko z tej prvej časti. Samozrejme, keď sú nejaké otázky ešte, tak môžem zodpovedať. Poďme sa učestniť.
Dobre, tak odovzdávam slovo Michalovi Zajačkovi na ďalšiu časť prednášky, druhú. Tak ďakujem, Marian. Takže teraz, ako tá prvá časť bola trochu potrebná k tomu, aby možno, že ste získali trochu taký prehľad, ako tie v podstate tie informácie základné od tých nebeských objektov sú získané, takže teraz už tam bude viac obrázkov. A tá druhá časť je vlastne taká ako keby pomyselná cesta zo slnečnej sústavy smerom k centru galaxie a prípadne trochu ďalej, teda uvidíme, ako čas teda dovolí. A v podstate to bude šťastie aj taká moja ako kvázi osobná cesta, pretože ja som začínal práve pri slnečnej sústave ako bakalárskú prácu som robil a následne odtedy som sa zaoberal tým galaktickým centrom. Čiže možno by som začal tak trochu ako keby na Zemi, ako keby ako ten okolitý vesmír môžeme vlastne pozorovať. Čiže toto je napríklad od kolegu Petr Horálek ako fotografia niekde z ostrovov v Tichom oceáne, kde vlastne pekne zachytil Mliečnú cestu, kde vlastne vidieť, že my sa ako planéta nachádzame vlastne keby sme súčasťou našej galaxie ako Mliečnej dráhy, ako Milky Way v angličtine a vlastne sa pozeráme na všetky procesy ako keby v tej galaxii z toho disku. My sme ako keby v tej diskovej štruktúre galaxie a vlastne na tejto fotografii je vidieť niekoľko vecí, ktoré možno si až tak človek neuvedomí, ale je tam napríklad vera, tie temné oblaky, to sú vlastne, to je absorpcia hviezd, ktoré sa nachádzajú za tými oblakmi prachom, čiže to sú husté molekulové prachové oblaky a tie jasnejšie oblasti sú potom väčšinou súvisia s jasnými hviezdami, mladými hviezdami. A tieto objekty vlastne naľavo, to sú najbližšie vlastne naše galaxie, ako keby také súputníky našej galaxie, to sú tzv. Magellanové mračná. A táto galaxia je vlastne ďalšia taká veľká galaxia, podobná tej našej tzv. Galaxia v Andromede. Toto je vlastne iný pohľad následne na tú mliečnú dráhu. Je tam jeden taký charakteristický útvar, ktorý sa nazýva, ako tu je vidieť, trochu taký ako keby oblak, taký prachový, ktorý sa nazýva fajka alebo pipe. A teda v angličtine je to tzv. Pipe nebula, čiže taká, ako v podstate je to taký oblak charakteristický v tvare fajky a on vlastne ukazuje smerom k centru galaxie. Čiže keď uvidíte na oblohu vlastne takúto tú fajku, tu je vlastne z iného pohľadu, z južnej pologule, tak v blízkosti sa nachádza, to je vlastne smer do centra galaxie. A práve to centrum galaxie je v tom viditeľnom obore spektra, čiže od tých 400 do 800 nanometrov vlastne to priamo to centrum nevidíme, pretože je vlastne zahalené tými hustými oblakmi prachu a plynu, ktoré sa nachádzajú medzi nami a tým centrom. Tu je vlastne detail ako keby tej moviny, fajka a toto je vlastne smer do centra galaxie následne a tu vidíme rôzne napríklad moviny charakteristické. Čiže smerom do toho centra je aj veľa zaujímavých útvarov, ktoré sú známe ako Messierove objekty a v samotnom súhvezdi Strelca, tu je vlastne súhvezdie Strelca, sa nachádza 16 týchto objektov z Messierovho katalógu hmlovín a tie hmlovíny sú často aj sa vyskytujú v časopisoch, čiže sú to také fotogenické objekty. A tu vlastne sa nachádza zo skupenia okolo súhvezdia Škorpiona. Čiže tu je jasne vidieť, ako kam siaha ten disk galaxie a týmto smerom už vlastne sa dostávame ako keby nad tú galaktickú rovinu. No tu je to vlastne tak ilustratívne znázornené, tá Pipe Nebula, čiže dokonca aj s nejakým dymom, čiže to sú všetko oblaky prachu, plynu a to centrum galaxie je vlastne týmto smerom, čiže to je silne zahalené vlastne tými oblakmi, čiže to vo viditeľnej oblasti je to silne pohlcované, práve potom sa musí prejsť do infračervenej a dlhších vlnových dĺžok, aby sme vlastne
To žiarenie na dlhších vlnových dĺžkach ľahšie prechádza, nie je tak ovplyvňované tým prachom. Čiže vtedy sa nám odhalí vlastne aj to centrum galaxie na tých dlhších vlnových dĺžkach. No a tu je znázornený vlastne ten galaktický disk, teda je tam niekoľko špirálových ramien a smerom do centra vlastne tá koncentrácia hviezd stúpa. Tá časť sa nazýva teda po anglicky teda bulge, teda neviem, aký je taká výduť centrálna, to je asi taký správny preklad do slovenčiny, a toto je vlastne tá diskovitá časť, ktorá vlastne rotuje okolo toho centra. A vo vzdialenosti asi 25-26 tisíc svetelných rokov sa nachádza náš planetárny systém, teda Slnko, a 8 planét, teda tých veľkých planét, ako teda sú 4 terestrické planéty, Merkur, Venus a Zem, Mars, a potom 4 tie plynné planéty, Jupiter, Saturn, Urán, Neptún, a plus sú tam veľké množstvo menších telies ako mesiacov týchto planét, komet, asteroidov. Čiže toto je vo vzdialenosti tých 25-26 tisíc svetelných rokov. Čiže smerom od centra galaxie to trvá vlastne až 26 tisíc svetelných rokov, kým ten signál k nám dorazí. A takisto naše Slnko, ako iné hviezdy, obiehajú okolo centra galaxie. Je to s periódou, je to rýchlosťou asi 250 km za sekundu. Čiže len tak pre porovnanie, naša Zem obieha okolo Slnka približne rýchlosťou asi 30 km za sekundu, čiže za jednu sekundu 30 km. A naše Slnko okolo centra galaxie obieha 250 km za sekundu, čiže ešte väčšou rýchlosťou, čiže 250 km za jednu sekundu. A čiže v podstate výsledne ten pohyb planét okolo Slnka a Slnko okolo centra galaxie môže byť celkom komplikovaný, a to je vlastne taká ilustrácia, ako to môže celkovo vyzerať, že vlastne ako tie planéty obiehajú okolo Slnka, vlastne po približne kruhových dráhach, keď ono sú to ako v podstate eliptické trajektórie, ale tie elipsy majú malú excentricitu, výstrednosť, čiže sú to takmer kruhové trajektórie, aspoň čo sa týka planét. A vlastne to Slnko obieha okolo centra galaxie, čiže výsledne ten zložený pohyb je potom taká ako keby špirála. To by mohol vidieť napríklad, keby si zaznamenával nejaký pozorovateľ, ktorý by sa pozeral na našu slnečnú sústavu, by videl vlastne také špirálové pohyby tých planét. A ono, sklon väčšiny tých planét k tomu pohybu Slnka okolo centra galaxie je asi 60 stupňov, čiže nie je to, že by to bolo 90 stupňov, čiže aj ten disk vlastne tých planét, ako keby teda pomyselný disk je sklonený voči tomu pohybu. No čo sa týka, teraz som vysvetľoval to základné zloženie našej slnečnej sústavy, čiže okrem teda tých terestrických planét, ktoré sú bližšie k Slnku, čiže to sú tie kamenné planéty ako Zem, teda ktoré majú pevný povrch, tie patrí teda aj Merkur, Venuša, Mars. Sa za Marsom nachádza veľké množstvo malých telies asteroidov, ktoré sú súčasťou tzv. Pásu asteroidov, čiže tam je veľká koncentrácia telies, a nasleduje planéta Jupiter. Čiže keď to mám trochu približiť, čo sa týka vzdialenosti, tak Merkur je vo vzdialenosti asi 0,4 vzdialenosti Zeme od Slnka, nasleduje Venuša, ktorá je vo vzdialenosti 0,7 vzdialenosti Zeme od Slnka, následne je potom Zem vo vzdialenosti ako 1, čiže je to tzv. Jedna astronomická jednotka, a následne Mars je vo vzdialenosti 1,5 astronomické jednotky, a nasleduje potom ten pás asteroidov, ktorý je vo vzdialenosti 2-3 astronomických jednotiek, a potom nasleduje Jupiter vo vzdialenosti 5 astronomických jednotiek, čiže asi 5-násobne viac ďalej, ako je Zem od Slnka. No a potom nasledujú ďalšie tie plynné planéty ako Saturn, ten už je o vzdialenosti práve 9 astronomických jednotiek, čiže skoro dvojnásobok vzdialenosti Jupitera, čiže tam už tie vzdialenosti sú väčšie a väčšie. Urán je o vzdialenosti 19, čiže zase skoro dvojnásobok vzdialenosti Saturna. A posledná planéta Neptún je o vzdialenosti 30 astronomických jednotiek, čiže 30 násobok vzdialenosti Zeme od Slnka.
No a tým slnečná sústava nekončí, ono je tam veľké množstvo potom ľadových telies za Neptúnom, čiže to sú kométy, teda menšie telesá ľadové, ale aj väčšie telesá, ako ktoré v podstate sú takmer, majú taký ako sférický tvar pekný, ako napríklad Pluto, ktoré je však v skutočnosti veľmi malý objekt, ale ako veľmi ľahký, ale má taký pekný ako tvár, ako planéta, čiže teraz nedávno práve minulý rok ste mohli zachytiť, keď tá sonda New Horizons vlastne preletela veľkou rýchlosťou okolo Pluta a spravila fotografie, čiže v podstate ten povrch vyzeral celkom ako tak pekne, ako mal tá Pluto, malo vlastne takú štruktúru skoro ako planéta, len je oveľa, je vlastne veľmi malé, menšie ako náš mesiac v podstate. Takže v podstate to Pluto sa zaradilo hlasovaním Medzinárodnej astronomickej únie v roku 2006. V Prahe prebehlo to zasadnutie vtedy. Tak sa zaradilo medzi tzv. Trpazličie planéty, ktorých je tam viac a ten pás celkový tých ľadových telies sa označuje ako Kuiperov pás. A ten pokračuje ďalej až do vzdialenosti 100 astronomických jednotiek. A ešte ďalej je ďalší rezervuár telies, ktorý sa nazýva tzv. Oortov oblak, to je väčšinou pomenované po astronómoch, ako Kuiper aj Oort, boli astronómovia. A ten Oortov pás zasahuje do vzdialenosti až niekoľko tisíc astronomických jednotiek a pozvolna potom prechádza do medzihviezdneho priestoru, kde ten rezervuár tých telies môže hraničiť už s rezervuárom okolo iných hviezd, ako napríklad okolo tej sústavy, okolo Proximy Centauri, alebo teda tej sústavy Centaurus. Takže v podstate tá naša slnečná sústava, ono sa zdá, že toto je vlastne také stabilné, nudné, ale nebolo to tak vlastne kedysi. Ono, máme dnes už pomerne dobrú informáciu o tom, ako sa hviezdy tvoria, teda v tzv. Oblastiach molekulových, kde sú husté molekulové mračná, dochádza ku gravitačnej kontrakcii. Následne sa zvyšuje teplota, tlak, až v určitom momente, keď je tá látka dostatočne nahustená, je tam dostatočne vysoká teplota, začnú prebiehať práve tie termonukleárne reakcie, ktoré stabilizujú tú hviezdu. A vlastne vytvorí sa mladá hviezda, ktorá je stále obkolesená tým prachom, plynom, a ten sa postupne, ako dochádza ku kontrakcii toho systému, tak sa vytvára vlastne disk, v ktorom je prach a dochádza k spájaniu tých častíc, ktoré postupne narastajú, majú svoje vlastné malé gravitačné pôsobenie, dochádza k ďalšiemu spájaniu tých prachových častíc, až v tomto prachu sa vytvoria väčšie telesa, v podstate planéty, a ten zvyšok po formovaní planét sú vlastne tie malé telesa ako asteroidy, alebo vo väčších vzdialenostiach sú kométy. Takže to je ako taký základný obraz a toto napríklad môžeme pozorovať v takej veľkej oblasti tvorby hviezd v Orione, toto je konkrétne snímok Hubbleovým ďalekohľadom. Čiže toto je ilustrácia, ako vlastne tá tvorba telies prebieha, čiže tu máme ešte zvyškový prach a plyn, ale tu už vidíte telesa, ktoré ako keby čistia tým svojim gravitačným pôsobením tú dráhu, to svoje okolie dráhy, čiže vytvoria takú medzeru, ako gap v podstate, ako v tom disku. Hej, a tým, že je tam ešte veľké množstvo tých malých telies, tak v podstate to obdobie tej ranej fázy vývoja slnečnej sústavy je také dosť turbulentné a dochádzalo, dnes sa už vie, že tam dochádzalo mnohým zmenám, napríklad sa menili prudko v krátkom časovom intervale dráhy tých planét, čo v súčasnosti by malo samozrejme pre nás fatálne následky, keby Zem sa nejak zrazu skočila alebo niekde inde, tak by sme buď zmrzli alebo zhoreli, takže vďaka tomu vlastne, že to je teraz stabilizované, tu môžeme vlastne takto fungovať. Teda ono sa to môže zdať, že vlastne to je taká teória, len v súčasnosti vďaka veľkej sústave ďalekohľadov ALMA, ktorá vlastne pozoruje ten blízky vesmír v tej milimetrovej, submilimetrovej oblasti, tak bolo možné vlastne s veľkým rozlíšením študovať takéto systémy, napríklad súhvezdí Býka, Taurus, teda jedna z tých mladých hviezd, HL Tauri, sa v podstate spravil taký pekný snímok vlastne takého disku okolo mladej hviezdy. Čiže toto je vlastne ako keby sústava tých 66 ďalekohľadov. A
tie ďalekohľady vlastne sú schopné, keď skombinujete signál zo všetkých tých ďalekohľadov, tak vlastne tá sústava vlastne môže efektívne fungovať ako jeden veľký ďalekohľad, ktorý vlastne ako keby mal, dá sa povedať, také nejaké zrkadlo alebo záchytnú plochu, ktorá je daná vzdialenosťou tých jednotlivých malých teleskopov. A takejto sústave vlastne tých teleskopov ďalekohľadov sa volá interferometer, pretože sa vlastne skladá signál z jednotlivých tých čiastkových ďalekohľadov a to efektívne môže zvýšiť ako keby rozlišovaciu schopnosť toho zariadenia. A to sa napríklad veľmi využíva práve v tej milimetrovej rádiovej oblasti na tých dlhších vlnových dĺžkach. Čiže toto je vlastne tá sústava. Ja teda, Marian ma poprosil, aby som nejak netrápil vzorčekami, ale toto je možno taký, že keď si ten zapamätáte, tak to bude stačiť na dnes. Tu je vlastne daná maximálna rozlišovacia schopnosť takého zariadenia, alebo to platí pre každý ďalekohľad. Čiže a tá rozlišovacia schopnosť ako v uhloch je vlastne priamo úmerná vlnovej dĺžke, čiže čím väčšia vlnová dĺžka, tak tým väčšie v podstate tým väčší je ten ako keby uhol, ako keby vzdialenosť nejakých dvoch pomyselných bodov, ktoré ste schopní rozlíšiť. A je to nepriamo úmerné vzdialenosti, alebo konkrétne buď priemeru zrkadla, alebo keď máme nejakú sústavu, ako tento interferometer, že sa kombinuje signál z tých všetkých ďalekohľadov, tak vlastne je to ako keby, to D vyjadruje ako keby spojnicu vzdialenosť teda tých jednotlivých ďalekohľadov. Čiže čím väčšiu máte tú vzdialenosť týchto jednotlivých ďalekohľadov, tak tým vlastne je ten uhol teta menší, čiže ste schopní rozlíšiť väčšie a väčšie detaily. Čiže je to v podstate funkcia, alebo to závisí hlavne na tej vlnovej dĺžke a vzdialenosti. Čiže preto vlastne v súčasnosti je tendencia budovať práve tieto zariadenia, ktoré pozostávajú z veľkého množstva jednotlivých ďalekohľadov a je možné ich vlastne rozmiestniť na väčšie vzdialenosti. Čiže tým je vlastne podľa tohto vzorčeka možné rozlíšiť väčšie a väčšie detaily. Čiže vďaka tomu bolo napríklad možné spraviť snímku tejto mladej hviezdy, v súhviezdi Býka, kde vlastne v centre je tá hviezda a tuto je vlastne ten disk, vlastne pekne vidieť a v ňom sú vlastne jednotlivé tie medzery a tie pravdepodobne súvisia s tým procesom, ako som spomínal, že tam už pravdepodobne sú planéty, ktoré vlastne ako keby čistia ten disk, čiže vlastne ho vyčistili od tých častíc a tam vytvorili vlastne také medzery v tom disku. No ja som sa vlastne venoval štúdiu, to bolo v rámci bakalárskej práce, že som študoval vlastne pomocou počítačových simulácií. Vlastne sme robili taký model ako keby slnečnej sústavy v ranej štády vývoja, že sme mali vlastne ako ten planetárny systém, ako Slnko a veľké planéty. A okolo vlastne po sformovaní tej sústavy sa dá očakávať, že tam je veľký rezervuár tých telies, napríklad komet. A nechali sme tento systém ako vyvíjať, čiže všetky tie telesa na seba gravitačne pôsobili. A v podstate ono, to je celkom prekvapujúco dopadlo, že ten disk je v podstate značne nestabilný a ako gravitačne pôsobí, interaguje s tými planetami, tak aj tie dráhy tých planét sa môžu pomerne prudko zmeniť a naopak veľké množstvo tých telies z toho disku sa dostane do vnútorných častí slnečnej sústavy, čiže môže to vyvolať veľké množstvo kolízií, že sa zvýši ako keby tok tých asteroidov a môže to zvýšiť množstvo tvorby kráterov, vlastne kolízií s tými planétami. Čiže tuto je napríklad vidieť graf vzdialenosti tých veľkých telies, čiže Jupitera, Saturnu, Urana, Neptuna ako závislosť na čase, toto je v jednotkách miliónov rokov a tu je vzdialenosť v astronomických jednotkách. Čiže tu je Jupiter, Saturn, Urán, Neptún. A napríklad, keď sa ten systém vyvíjal, ako toto je interval 100 miliónov rokov, tak počas toho došlo k tomu, že sa napríklad Urán, Neptún ako keby prehodili, že tá planéta, ktorá bola predtým bližšie k Slnku, tak sa vzdialila. A naopak
Čiže mohlo dochádzať aj k týmto prudkým zmenám počas tohto raného obdobia a to mohlo viesť aj k zvýšenému počtu kolízií, ktoré mohli napríklad viesť k tomu, ako je možné pomocou tohto modelu vysvetliť, ako vznikali krátery napríklad na Mesiaci a iných telesách. A okrem iného sa ukázalo, že dokonca model, ktorý začína s piatimi veľkými planetami, že by tam bol ešte za Neptunom ďalšia planéta, dokáže niektoré súčasné vlastnosti vysvetliť lepšie. Len v tom modeli tá piata planéta následne unikne zo slnečnej sústavy, že sa stane takou ako keby sirotou, že vlastne je vykopnutá gravitačne z tej slnečnej sústavy. A teraz zostanú tie štyri planéty, ktoré štyri veľké planéty, Jupiter, Saturn, Uran, Neptun, ktoré poznáme dnes. A ono, niečo na tom pravdy môže byť, pretože boli už známe pozorovania tzv. Osamelých planét, ktoré vlastne neobiehajú okolo žiadnej hviezdy, že sú vlastne putujú voľne vesmírom, v podstate, alebo galaxiou. A odhaduje sa, že na každú hviezdu by mohli byť až dve takéto planéty, ktoré boli pôvodne v tej sústave, ale boli jednoducho toho gravitačným pôsobením sa uvoľnili z tej sústavy. Alebo je takisto možné, že tá piata planéta stále obieha Slnko len vo veľkej vzdialenosti. A to v súčasnosti sa o tom diskutuje, že by taká deviata planéta veľká mohla byť a prebieha po nej pomerne intenzívne hľadanie, akože by mohla byť ešte oveľa ďalej ako tá posledná planéta Neptún. Čiže v podstate toto obdobie tých veľkých zmien je pomerne nastalo dávno, teda pred 3,9 miliardami rokov, ako na základe skúmania ako rozpadu radionuklidov sa odhaduje, že teda pomerne presne už dnes vieme, že Zem aj iné planéty sa sformovali pred 4,5 miliardami rokov, čiže asi 500 až 600 miliónov rokov po sformovaní planét dochádzalo stále k týmto prudkým zmenám a napríklad vtedy väčšina tých veľkých pánví, ktoré pozorujeme na Mesiaci, teda tie tmavé moria, vznikala práve v tomto období tých veľkých zmien. No my sme porovnávali teda ten model aj s pozorovaniami, tu som sa snažil ukázať, že pre tie veľké krátery, ako 100, viac ako 10, respektíve 100 kilometrov, čiže to už sú pánvy, ten model, ktorý som prezentoval teda s tým diskom tých komet, vlastne dokáže vysvetliť súčasné rozloženie pozorované kráterov na viacerých mesiacoch, napríklad toto je Saturnov mesiac Rea, kde vidíte jednotlivé krátery, a ten model to dokázal vysvetliť, že toto som mal ako v bakalárskej práci vlastne takto študované. A ten model tzv. Tej terminálnej alebo takej náhlej kataklizmy sa nazýva model Znís, pretože tá teória vlastne pochádza z toho francúzskeho mesta, kde teda to naďalej študujú ako tú dynamiku raného vývoja slnečnej sústavy. No a teraz, keď sa teda pomyselne by sme sa vzdialovali teda zo Zeme, teda na tej ceste, tak prvé teleso, vlastne náš taký súputník je Mesiac a vlastne toto je napríklad snímka z Mesiaca, kedy tam bol vlastne ako posledný astronóm, teda astronómovia tam neboli, teda my zatiaľ necestujeme, ale teda to astronaut Eugen ako Černám, v podstate to mal ako československý pôvod a vlastne teraz nedávno práve zahynul a bol vlastne jeden z posledných na Mesiaci v roku 1972. A čiže tu je pekná snímka, ako sa javí vlastne z toho Mesiaca, ktorý je vo vzdialenosti 400 000 km Zem, ako vlastne taký veľmi... Tá Zem je v podstate pomerne malá už pri pohľade z toho Mesiaca. Toto vlastne, ono, tých fotiek Zeme z vesmíru nie je tak veľa, ale jedna je známa, ona sa nazýva takzvaná, jedna z tých fotografií je Pale Blue Dot, čiže taká vlastne ako keby, taká veľmi jemná, ako keby modrá bodka. A to je pri pohľade sondy Voyager, ktorá bola vlastne
v podstate unikala zo slnečnej sústavy a bola vtedy vo vzdialenosti 40 astronomických jednotiek, čiže 40 krát vzdialenosť Zeme od Slnka, tak vlastne inžinieri to nastavili tak, aby sa mohla obzrieť ako keby posledný krát späť a spraviť fotografiu. To bolo v roku 1990 a v tej, z tej vzdialenosti 40 astronomických jednotiek vlastne je Zem vlastne skutočne veľmi len taká bodka, čiže to je vlastne v tomto odrazenom lúče od Slnka vlastne tu vlastne je tá Zem. Čiže je to v podstate skutočne len už taká bodka. Tam v podstate všetky ako celá história v podstate sa odohráva už z tej vzdialenosti len na takémto malom priestore. Čiže už v podstate v našej slnečnej sústave, keď ste dostatočne ďaleko, tak aj tá Zem v podstate už vyzerá takmer ako keby tam nebola. Ale pre nás má samozrejme stále veľký význam, len pre tie sondy už, ono samozrejme, to boli stroje, ale keby tam boli ľudia, tak už majú úplne iné starosti, iné myšlienky v tej vzdialenosti, čiže už tie pozemské veci by ich moc netrápili v tejto vzdialenosti. No a keby sme postupovali pomyselne ďalej, tak vlastne najbližšia hviezda je stále pomerne ďaleko, čiže ani vo vzdialenosti jedného, dvoch svetelných rokov by sme stále na nič nenarazili, až vo vzdialenosti 4 svetelných rokov by bola vlastne ďalšia sústava, taká naša susedská. Ale to je pritom celkom zaujímavá sústava, pretože tam nie je jedna, dve hviezdy, ale 3 hviezdy, ktoré vlastne okolo seba obiehajú, a to je ten systém Centaurus, teda vo súhvezdí Centaura, teda z našej pologule ho nemôžeme pozorovať len z južnej. A tam je dvojhviezda Alfa Centauri a okolo tej dvojhviezdy obieha taká menšia hviezda, v podstate chladnejšia ako Slnko. Typ je to tzv. Červený trpaslík Proxima Centauri a ten systém je vo vzdialenosti 4,25 svetelného roka, čiže svetlu alebo akémukoľvek elektromagnetickému signálu trvá tie 4 roky, kým dorazí odtiaľ k nám, alebo teda naopak. No a potom vo vzdialenosti až 6 svetelných rokov sú ďalšie prípadne hviezdy, ale ten priestor okolo nás nie je zase nejaký preplnený tými hviezdami, čiže zase nemáme ako okrem toho Slnka a tých planet, ktoré tu máme, v podstate tam tých telies nejak veľmi nie je. Ale mali sme šťastie v podstate, že nedávno okolo tej Proximy Centauri vďaka kampani pozorovacej, ktorá sa nazývala, ako som spomínal, tá fotografia tej Zeme z tej vzdialenosti je tzv. Tá pale blue dot, čiže tá modrá bodka, tak tá kampaň na hľadanie planéty okolo najbližšej, tej druhej najbližšej hviezdy sa nazývala pale red dot, čiže vlastne hľadanie ako keby takej tej červenej nejakej bodky, pretože tá okolo tej Proximy Centauri, tej najbližšej hviezdy, by tá planéta mala asi taký červený nádych, pretože tá hviezda samotná je tak dočervená. A skutočne tá planéta tam bola minulý rok objavená. Toto je vlastne samozrejme umelecká predstava tej planéty okolo Proximy Centauri. A tu je tá ďalšia dvojhviezda, tá Alfa Centauri, čiže ten pohľad z tej planéty by bol iný, ako máme my na Zemi len jednu hviezdu, tam by boli vlastne 3 blízke hviezdy. I keď tá Alfa je pomerne ďaleko, čiže tá Proxima by bola výraznejšia a tá vzdialenosť tej planéty bola určená len na 0,05 astronomické jednotky, čiže bola by vlastne ešte o 10 krát bližšia, ako je Merkúr k Slnku. Čiže v podstate sa nachádza veľmi blízko k tej Proxime a jeden obeh, v podstate jeden rok trvá na tej planéte 11 dní. Čiže v podstate ten čas by tam relatívne k Zemi trval, všetko by rýchlejšie kvázi bežalo a približne by mala mať tá planéta hmotnosť Zeme. Čiže toto bol pomerne ako úspech, pretože tá vzdialenosť, keďže tá hviezda je menšia, chladnejšia, teoreticky by tá planéta v tej vzdialenosti mohla byť obyvateľná, čiže mohla by sa tam nachádzať voda v kvapalnom skupenstve. Problém je však ten, že tá Proxima Centauri patrí k takým hviezdám, ktoré majú určité výbuchy, výrony, hmoty
a tie by mohli výrazne ovplyvniť ako keby v podstate život, ale aj atmosféru na tejto planéte, čiže v podstate ten život by bol pravdepodobne veľmi odlišný, alebo tá planéta by musela byť chránená pred tým, pred týmto žiarením a tokom tých častíc tej hviezdy. A keďže sa nachádza tak blízko tej hviezde, tak by bola pravdepodobne stále privrátená k tej hviezde tou istou stranou, podobne ako je Mesiac privrátený tou istou stranou k Zemi, čiže to je tzv. Viazaná rotácia. Čiže to takisto by malo určité efekt, napríklad, že by klíma bola úplne iná. Čiže nie je to, nedá sa nazvať, že to je druhá Zem z tohto hľadiska. Toto je ako príklad toho pozorovania, na základe čoho bola tá planéta detekovaná. To vlastne sa pozerali na spektrum tej hviezdy a tá hviezda vlastne vykonávala ako keby také kolísavé pohyby, že raz bola, sa pohybovala asi 5 km za sekundu bližšie k Zemi, potom sa zase vzdialovala. A to v dôsledku toho, že ako tá planéta obieha okolo toho Slnka, tak samozrejme tie dve telesa obiehajú okolo spoločného ťažiska, čiže voči Zemi sa vďaka prítomnosti tej planéty môže tá hviezda vychyľovať a to je to, čo sa vlastne v tomto prípade pozorovalo. No a tu je porovnanie vlastne veľkosti Slnka a tej Proximy Centauri, čiže je to v porovnaní so Slnkom veľmi malá trpazličia hviezda v podstate. No keď sa pohybujeme vlastne ďalej, čiže tá Proxima Centauri je vo vzdialenosti 4 svetelných rokov, keby sme sa posunuli do vzdialenosti 10-krát väčšie, čiže 40 svetelných rokov, tak vlastne nedávno bol zaznamenaný zaujímavý objav, v podstate to bolo tento týždeň, v stredu bola tlačová konferencia v súhvezdí Vodnára okolo hviezdy, v podstate tiež červeného trpaslíka, čiže veľmi malej hviezdy, zaznamenaný systém, čiže tá hviezda má takéto označenie, to je podľa prístroja TRAPPIST-1. Na základe ako keby pozorovania zákrytov, čiže ako sa menil tok z tej hviezdy a ten tok sa občas zmenil pri prechode nejakého telesa, tak na základe toho vlastne zaznamenali 7 telies, ktoré by mali mať porovnateľnú veľkosť ako Zem. Čiže to je v podstate pomerne skvelý objav, pretože naraz sa objavilo okolo jednej hviezdy 7 telies, ktoré by mohli mať podobné vlastnosti ako Zem. Ale samozrejme, každá v inej vzdialenosti, čiže tie podmienky tam môžu byť iné, ale 3 z nich by mohli mať veľmi dobré podmienky pre výskyt aspoň vody. Čiže to je, tu je znázornený ako tá vzdialenosť. Čiže vidíte, že všetky tie telesa, tých 7 sa nachádza stále v menšej vzdialenosti, ako je v podstate 0,05 astronomické jednotky. Čiže zase sú všetky, ako keby sme to porovnávali so slnečnou sústavou, by boli všetky vo vnútri dráhy Merkúra, čiže veľmi blízko k tej hviezde. Tu je to vlastne porovnané so slnečnou sústavou, čiže tu je Merkúr. A čiže vidíte, že v vzdialenosti 10-krát menšie približne by sa vošiel celý ten systém tých planét B, C, D, ako boli ako jednoducho označené. A ten systém by bol v podstate len o niečo väčší, ako je systém mesiacov okolo planéty Jupiter. Aj samotná tá hviezda by bola len o niečo málo väčšia ako Jupiter. Čiže tuto je naše Slnko, tu je ten červený trpaslík TRAPPIST-1 a tu je Jupiter. Čiže vidíte, že to má porovnateľnú veľkosť s Jupiterom. A tu je tých teda 7 telies. Tak, čiže to som ako zmenil ten objav, len teraz by sme sa ako vydali tak pomyselne ďalej ako smerom k tomu centru galaxie. Tu je teda snímok už tej centrálnej oblasti centra galaxie, ale teda dúfam, že by mohlo snaď fungovať také video na ilustráciu toho vlastne ako keď sa približujeme, čiže tu samozrejme vidíte tú hmlovinu fajka, čiže tam blízko je vlastne tá, potom vlastne s týmto smerom je to centrum galaxie, ako sa budeme vlastne približovať. A toto je stále teda vo viditeľnej oblasti spektra, ale počasie to prejde do infračervenej oblasti, čiže to už vlastne tu prechádza postupne, čiže tam
vidíme viac tých hviezd potom v tej infračervenej oblasti. A následne tu sa dostávame do tej centrálnej oblasti, kde vidíte, že je väčšia koncentrácia hviezd. A aby tie hviezdy boli rozlíšené potom, tak sa musí ešte zapnúť adaptívna optika. No tu už je vlastne vidieť tá centrálna oblasť galaxie. A tu je vlastne to samotné centrum v tejto oblasti, kde v podstate za pár rokov sa dá pozorovať zmena pozície hviezd. Čiže zdá sa, že tie objekty obiehajú okolo niečoho, čo nie je vidieť. Čiže niečo veľmi hmotné, teda na základe pohybu tých telies, lebo tie pohyby tých hviezd okolo toho centra sú v podstate také pekné elipsy, tak čiste aplikáciou Keplerových zákonov, ktoré sú známe aj zo slnečnej sústavy, sa dá odhadnúť hmotnosť toho centrálneho objektu na 4 milióny hmotností Slnka. Čiže je to veľmi hmotný objekt, veľmi kompaktný a vlastne to samotné centrum, toto je teda kombinovaný snímok infračervenej oblasti, toto je z ďalekohľadu teda Spitzer, tie červené, to je v infračervenej oblasti. Potom je tam ešte kombinácia snímkov z Hubble a do modra je vlastne v rentgenovej oblasti spektra. Čiže a to samotné centrum galaxie je potom táto jasná oblasť, ktorá je aj dosť jasná napríklad v rentgenovom obore, pretože sa tam nachádza horúci plyn. A ako keby ste chceli porovnať uhlovú škálu tohto snímku s veľkosťou mesiaca na oblohe, tak to je vlastne porovnateľná veľkosť, pretože tento snímok má asi pol stupňa ako v priemete na oblohu, čo je porovnateľné s uhlovým priemerom mesiaca na oblohe. Čiže to si môžete spraviť obraz, aká je to časť smerom k tomu galaktickému centru. A vidíte, že je to celkovo veľmi komplexná oblasť, pretože je tam veľké množstvo plynu, prachu, hviezd. A v tejto oblasti, keďže sa tam pozoroval pohyb tých hviezd okolo niečoho, čo nie je vidieť, tak vlastne sa začalo pomerne rýchlo hovoriť o prítomnosti čiernej diery. A tá čierna diera je samozrejme objekt, ktorý je celkovo veľmi exotický a vyžaduje teda veľmi opatrné skúmanie. Má teda iné vlastnosti, ako bežne poznáme napríklad zo slnečnej sústavy, pretože je to silne kompaktný objekt, v podstate čiste relativistický objekt. Čiže častice, ktoré obiehajú, alebo objekty, ktoré obiehajú tú čiernu dieru, napríklad dosahujú veľmi veľké rýchlosti. Dochádza tam napríklad k tomu, že svetelné zväzky sú silne zakrivované, čiže tá gravitácia pôsobí, ovplyvňuje samotný chod svetla a tie svetelné lúče môžu mať napríklad kruhové trajektórie. Čiže je to v podstate objekt, ktorý nepoznáme z bežnej skúsenosti a vyžaduje v podstate pomerne veľké zručnosti ako teoretické a pozorovateľské. No tu je vlastne ešte znázornené ešte raz to samotné centrum. Keď sa približujeme, tu je vlastne tá centrálna oblasť s tými hviezdami, ktoré sa nazývajú S-hviezdy, lebo to prvý pozorovali vlastne Nemci. To trochu historicky približím vlastne. Oni prvý zaznamenali pohyb tých hviezd okolo v podstate tej čiernej diery v centre. A nedávno sme vlastne zaznamenali taký podivný útvar, ktorý sa približoval k tomu centru. A to mal byť takzvaný taký oblak, ale zdá sa skôr, že ten oblak sa nerozpadol pri prechode, čiže skôr by asi to bude nejaká hviezda s obálkou pravdepodobne. To bol takzvaný oblak G2. O ňom si ľudia mysleli, že by mohol v podstate tú čiernu dieru kvázi tak trochu naštartovať, alebo pretože ona je v podstate väčšinu času veľmi temná, čiže nepohľucuje veľa hmoty, ale tým, že sa pozoroval tento oblak, tak to vzbudilo pozornosť, pretože to vzbudilo nádej, že by nejaká hmota tam mohla pricestovať, že by tá čierna diera kvázi mala konečne nejakú večeru trochu, ako, lebo ona je väčšinu času je v podstate taká no dosť taká vyhľadovaná, tam nie je veľa materiálu, ktorý by padal do tej čiernej diery. Čiže tu je znázornená aj trajektória toho objektu smerom k tej diere a toto sú ostatné hviezdy. Čiže toto sú naše snímky z tých ďalekohľadov v Čile, v infračiernej oblasti. Toto teda kolegovia zo skupiny na UCLA, teda
Kalifornskej univerzity v Los Angeles. Vlastne sa venujú tomu podobne vlastne tomuto výskumu toho okolia tej čiernej diery. No, čiže tu vlastne na tomto obrázku vpravo vidíte rekonštruované tie v podstate tie trajektórie tých hviezd v blízkosti toho centra. Čiže vidíte, že podobne ako planéty obiehajú okolo Slnka, tak tie hviezdy v centre obiehajú analogicky okolo toho temného objektu, čo je pravdepodobne čierna diera. A v podstate tie trajektórie sú také pekné uzavreté. Čiže ja to vrátim, čiže v podstate také elipsy. A z toho je možné vypočítať hmotnosť toho centrálneho objektu, ktorý by mal byť teda 4 milióny hmotnosti Slnka. No a toto sú vlastne ľudia, ktorí to od začiatku 90. rokov intenzívne monitorovali. Toto sú ako Nemci, Genzel, Eckhart je teda môj v podstate teraz vedúci. Teda oni to prvýkrát zaznamenali a objavili v podstate tieto hviezdy. Toto je Andrea Ghez z tej Kalifornskej univerzity a Schödel vlastne prvýkrát pozoroval obeh jednej tej hviezdy okolo centra. To bolo vlastne publikované v Nature 2002. Prvý ten článok bol z roku 96 v Nature, keď pozorovali tieto hviezdy v podstate obeh okolo toho centra galaxie. No okrem iného, okrem pohybu tých hviezd tej centrálnej oblasti sa občas pozoruje, že ten objekt ako keby zjasne, čiže sa tam pozorujú nejaké také záblesky a to sa usudzuje, že sa tam predsa len z času na čas nejaká hmota dostane a môže to vyvolať vlastne takýto záblesk, ktorý sa vlastne tiež najbližšie, teda posledných 10 rokov sa vlastne študovala ako keby zmena jasnosti toho samotného centra galaxie. No a v podstate v tom poslednom období, čo sa tak intenzívne chystá, je vlastne ako keby spraviť fotografiu tej čiernej diery, pretože to stále vlastne chýba a na to potrebujete vlastne skombinovať signál z mnohých ďalekohľadov, pretože vy potrebujete ako keby mať kvázi kameru alebo fotoaparát, alebo teda snímač, ktorý má zbernú plochu s priemerom, ktorý je porovnateľný s priemerom Zeme. Čiže potrebujete mať rozostávané detektory vlastne po celej Zemi, aby ste tú čiernu dieru boli schopní vlastne v tom centre galaxie rozlíšiť. A ono, tu vlastne máte kombináciu, tu je South Pole teleskop, čiže z južného pólu ďalekohľad, toto je na Havaji, tu sú vlastne ďalekohľady v USA, v Mexiku, teda tu má byť niekde ten múr niekedy, a tu potom je vlastne ten v Atacama, čiže Alma, a tuto je vlastne potom je pokrytie. Čiže vidíte, že to pokrytie nie je ideálne, ale o tú snímku sa predsa len pokúsia. Ideálne by bolo, keby ešte v Afrike boli nejaké ďalekohľady, tu sa myslím nejaké chystajú, ale predsa len to nie je úplne rovnomerné. A to, čo by sa malo ako ideálne pozorovať, je vlastne nejaký takýto kvázi snímok, že by sa tam pozorovala vlastne nejaká taká centrálna tmavá oblasť, to je tzv. Black hole shadow, alebo taký tieň čiernej diery, kde vlastne je to svetlo, tie svetelné zväzky silne zakrivené, čiže neprichádzajú z tejto oblasti k nám. A tu v okolí môžu byť rôzne zjasnenia, optické efekty, ktoré súvisia s tým, že tá čierna diera silne zakrivuje ten priestor okolo seba. Bola napríklad ďaleko väčšia, že by nedokázalo vzniku takýchto štruktúr, tak by v podstate väčšie štruktúry nemohli vznikať. Ten vesmír by bol v podstate prázdny. Čiže tie galaxie sú také základné stavebné bloky toho vesmíru a v podstate vďaka nim môžeme pozorovať aj všetky tie ostatné štruktúry, ktoré môžeme vlastne ďalej skúmať vlastne pomocou tých metód, ktoré som načrtol v tej prvej časti prednášky. Takže tým by som asi skončil takto, možno trochu otvorene, ale môžeme niekedy možno na budúce skôr pokračovať v tých podrobnejšie.
Ďakujeme ti, že si prišiel medzi nás, to je lokálne, to som sa na to tešil. Myslím, že my všetci si čosi odnesieme z toho začleného vesmíru viacej premýšľať, lebo to, čo nás obklopuje, je fascinujúce. Takže ďakujem za to, za všetkým vám, čo ste spolu organizovali toto stretnutie Peťovi, nášmu Zavinko, no potom Jožkovi Majke, ktorá to vôbec celé toto so starostom dali dohromady tú sálu, všetkým, ktorí ste boli pri tom. A teraz by sme chceli, aspoň keď máte ešte trošku chvíľku vy a trpezlivosť a energiu, kladte Michalovi otázky. Ja mám takú jednu, môžem začať, lebo oni skúmajú v tom Max Planck inštitúte aj neutrónové hviezdy, ktoré sa mi zdajú veľmi zaujímavé. Keby si chcel trošku o tých parametroch fyzikálnych veľmi krátko povedať, lebo to sú úžasné veci. Tak áno, ja som vlastne zabudol povedať, že Marián nás bol ako navštíviť, ako tam mal možnosť aj trochu pracovať vlastne. On v Nemecku, takže si vyskúšal aj prácu vedca. Ale boli sme aj, samozrejme sme trochu navštívili aj Düsseldorf a tam sa ako prihováral k takýmto davom a to sa... To Pale Blue Dot, to vlastne americký astronóm Carl Sagan, kde sa to píše Sagan, ako teda ten cyklista Sagan. Teda on má takú známu televíznu, taký seriál Kozmos, tak on tam vlastne k tomuto, toto prirovnal ako k takému, ako keby prachu. V podstate je to len všetko, čo sa na Zemi odohráva, tak v tej vzdialenosti je to už len skutočne taký, ako keby taká malá bodka, no. Takže ako filozoficky je to tak zaujímavé, ako si uvedomiť, že vlastne všetko vlastne historicky sa odohrávalo len na tejto malej bodke, vlastne tak sa to javí z tej vzdialenosti, no. Ono, samozrejme tá predstava častokrát je, že černé diery sú také ako všetko, čo, to je v podstate ako časti správne, že všetko, čo do nich spadne, už nevyjde von, ale ono docieliť, aby do tej černej diery niečo spadlo, nie je také jednoduché, pretože ono je to v podstate podobné ako v podstate aj so Slnkom, aby spadlo nejaké teleso do Slnka, tak muselo by jednoducho to stratiť tú hybnosť. Pretože Zem napríklad, keď obieha po kruhovej dráhe, tak aby nejakým spôsobom došlo k vychýleniu Zeme, musela by to byť nejaká masívna kolízia s inou planétou. Jednoducho niečo by muselo tú trajektóriu Zeme výrazne zastaviť a vyžadovalo by to pomerne veľa energie. Čiže v podstate z tohto hľadiska tá čierna diera nie je zase až tak odlišná, pretože ona je v podstate len charakterizovaná hmotnosťou, ktorá je 4 milióny hmotnosti Slnka a prípadne ešte spinom môže rotovať tá čierna diera a môže mať teoretický náboj, ale v praxi sa veľmi rýchlo neutralizujú. Tak napríklad aj tento útvar, ktorý sa pozoroval, tak on opletel po veľmi výstrednej dráhe vlastne tú čiernu dieru, čiže takisto do nej nespadol a tá najbližšia vzdialenosť bola asi 150 astronomických jednotiek od toho centra, čiže ešte stále veľmi ďaleko vlastne, aby došlo priamo k nejakému pádu nejakého objektu do tej čiernej diery. Čiže musí dojsť k nejakému procesu, ktorý jednoducho spôsobí stratu hybnosti toho telesa na tej dráhe a to je pomerne ťažké. Ako ono skôr, čo sa pozoruje pri čiernych dierach, sú tie veľké výtoky, ktoré som ukazoval, tie tzv. Jety. Ale aby sa pozoroval pád hmoty do čiernej diery, to sa zase až tak veľmi často nepozoruje. Musí dochádzať jednoducho nejakému procesu, ktorý nejaká čomu ten plyn alebo ten objekt stratí tú hybnosť. Takže určite nehrozí, že by tá čierna diera pohltila. Ani tie najbližšie hviezdy určite už nepohltí v podstate, no.
Ono v priemere dochádza ako pri tých hviezdách k tomu, že dochádza k tomu slapovému roztrhaniu, keď sa tá hviezda dostane veľmi blízko tej čiernej diery, sa môže rozpadnúť tým gravitačným pôsobením čiernej diery. Ale k tomu priemere dochádza raz za 10 000 až 100 000 rokov. Čiže to nie je nejaký tiež častý proces, ktorý by sa pozoroval napríklad každý rok okolo nejakej čiernej diery. No. A čierna diera v centre galaxie je najväčšia, alebo je rovnaká ako všetko? Je práve, že z tých supermasívnych čiernych dier, ktoré majú asi milión hmotnosti Slnka, jedna z tých najmenších. Ono sú ešte také, ktoré práve sa pozorujú aj, ktoré majú miliardu hmotnosti Slnka, čiže ešte tisícnásobne viac. Čiže skôr je na tom dolnom konci tých hmotností, tých čiernych dier. Čiže to sú tzv. Tie supermasívne čierne diery, potom sú ešte, ktoré sa napríklad pozorovali, tie gravitačné vlny, to boli tie stelárne, ktoré mali len asi desiatky hmotností Slnka. A medzi tými stelárnymi a supermasívnymi sú tzv. Strednej hmotnosti, čierne diery strednej hmotnosti, a tie sa veľmi ťažko hľadajú z nejakého dôvodu. Je možné, že tie stelárne prechádzajú pomerne krátko k tým supermasívnym, že, alebo je tam proste nejaký pozorovateľský efekt, že tie stredné hmotnosti sa zatiaľ vo veľkom počte nezaznamenajú. Ja mám takú ťažkú otázku na teba, lebo ma na to upozornil Rudo, že sa objavilo v tlači niekde taká predstava alebo teória, čo keby, či sa celý vesmír, ako ho poznáme, ako celok, ako keby nekam nepohybuje. Čo by si k tomu povedal? No tak záleží, čo rozumieme pod tým, ako vesmír, ale v podstate to sa, my nemáme ako mimo toho, čo pozorujeme, žiadnu informáciu, lebo všetko je v tom našom vesmíre, čiže k tomu sa, my jednoducho sa nedokážeme dostať mimo náš vesmír, my sme stále v ňom. Pretože my sme stále tiež v takom pomyselnom ako keby horizonte udalosti, že v podstate sa nedokážeme vymeniť informačne za hranice nášho vesmíru, samozrejme. Ani časovo sa nemôžeme dostať za tú fázu veľkého tresku. Čiže v podstate nemá nejaký zmysel sa pýtať, čo bolo pred veľkým treskom, alebo čo je mimo nášho vesmíru, pretože všetko, čas, priestor, čo poznáme, je súčasťou tohto vesmíru len. Takže. Ďakujem. Samozrejme, ako telesa, ako slnečná sústava, galaxia, o tom vieme, ako sa pohybujú, ale vždy je to nutné uvažovať voči nejakému inému telesu. Takže. A teraz sa myslím, že kde končí vesmír? No to, na to sa tiež nedá nejak. To je v podstate podobná otázka ako s tým pohybom, pretože to je to isté, ako keby sme sa pýtali, že kde končí ako Zem, keď v podstate pri Zemi ako sa dokážeme dostať do v podstate tej tretej dimenzie, ale keby sme sa pohybovali len po povrchu, v podstate to je taká dobrá predstava, že vlastne náš vesmír ako keby taká 3D sféra, ale na Zemi máme ako dvojdimenzionálnu sféru, že keby sme sa pohybovali len v tých dvoch dimenziách, tak tiež nedojdeme nikdy na koniec Zeme. Čiže by sme stále išli vlastne po tom povrchu. V podstate keby sme išli stále rovno, by sme sa asi mohli dostať len do bodu, kam by sme, odkiaľ sme vyšli. Čiže takto sa to dá asi priblížiť najjednoduchšie. Čiže príjme, ono, to závisí od tej geometrie, čiže to môže byť ešte komplikovanejšie, ale v podstate áno, ten vesmír ako má určitú geometriu, ktorá toto by skôr zodpovedalo uzavretému vesmíru. Ono, ten náš vesmír je skôr plochý až mierne otvorený, čiže tam by to podľa mňa úplne takto nefungovalo, že sa dostaneme do toho istého bodu. To by bolo skôr pri takom uzavretom geometrii vesmíru, len ten náš vesmír je skôr plochý až otvorený. On sa stále vlastne rozpína a to rozpínanie sa aj zrýchluje, tam ako sú dôkazy zmeraní. Čiže tam by to asi takto nefungovalo jednoducho, ale v podstate na nejaký pomyselný koniec sa nedá dostať. V podstate, ak by sme sa niekam vydali, a tak stále by sme boli súčasťou tohto vesmíru. Čiže koľko je asi tých čiernych dier v našej galaxii? No to je podľa mňa ešte tá supermasívna, ktorá má milióny hmotnosti Slnka, je tam
určite len jedna. Tých, ktoré majú stelárnu hmotnosť, tých môže byť vlastne... V podstate môžu byť... Tak tam by som to špecifikoval, závisí od hmotnosti, čiže tých veľkých, tam ten počet klesá až k jednej, tie supermasívne, tie stelárne, tam ten počet môže byť vlastne... To môže ísť do 100 tisíc pri tých, ktoré majú 10 hmotností Slnka. Pretože celkovo hviezd galaxií je vlastne okolo stoviek miliárd, čiže tie čierne diery za celú históriu galaxie, ako vlastne hviezdy zanikali a vytvárali, vznikali z nich čierne diery, čiže mohlo byť už v podstate do toho milióna ich môže byť tých menších čiernych dier. Áno. Tak ja si myslím, že by sa to v prvom rade až tak nemalo úplne, ako možno, že Marian alebo niekto nebude celkom súhlasiť, ale podľa mňa by sa to nemalo až tak úplne nutne miešať, pretože ono v tej vede sa musí čiste pracovať s tým, čo vlastne tie pozorovania ukazujú, alebo čo nám, aké sú dôsledky nejakých teórií, ktoré boli odvodené, teda respektíve porovnávať experimenty alebo pozorovania s tými teóriami. A čiže tá teológia alebo náboženstva idú v trochu, v podstate paralelne, ale na druhej ceste, ak by som to tak trochu priblížil, že majú svoje vlastné ako keby metódy, ako skúmajú tento svet a procesy v ňom. A jediné, čo môžem k tomu povedať, že sa to ako nutne ten obraz v nejakých základných rysoch nelíši, že ako sú tam určité spoločné rysy, ako napríklad v Genesis, ako vznikal vesmír, svetlo. Čiže ten popis v podstate v tých hrubých rysoch, ako vznikala Zem, nie je v nejakom protiklade s tým súčasným vedeckým poznaním. Ale samozrejme, ako tú teológiu, alebo nejaké tak, ako Bibliu, alebo Korán, alebo iné knihy, takéto posvetné, ktoré ľudia ako samozrejme majú v úcte dlhé stáročia, tak vlastne myslím si, že nie je celkom správne ako brať tieto knihy ako nejaké, samozrejme nedajú sa brať ako vedecké publikácie, ako je možné samozrejme ich porovnávať, ale samozrejme tá veda musí využívať čiste len tie svoje metódy, ako čiže metódu experimentov, teórie a čiže asi tak by som sa k tomu viedal. Ako osobne samozrejme mňa to nejakým spôsobom zatiaľ nepresvedčilo, že by Boh neexistoval, ako myslím si, že v tomto zmysle to je ako konzistentné s tým povedzme takým kresťanským obrazom, ale na druhej strane, že by bol priamo ten Boh tam zjavný, to sa tiež nedá povedať, čiže je to tak čiste vedecky sa jednoducho Boh nedá potvrdiť ani vylúčiť. Čiže... Takže je to, tá veda je rozklad teológie. Nie, aby som to takto nebral ako v nejakom nepriateľskom tábore, že by to išlo... Ja, ako som povedal, to ide skôr paralelne, ako je to druhá jednoducho línia, ktorá hovorím sa, opiera o svoje nejaké veci, ako napríklad teda o Bibliu v kresťanstve, prípadne o učenie nejakých teda cirkevných otcov, prípadne svätých. A veda má svoje metódy. Ako som povedal, že nie sú tam nejaké zjavné rozpory zatiaľ, ktoré by poukazovali na to, že by napríklad malo kresťanstvo nejaký zatiaľ teda zjavný problém. Čiže myslím si skôr tak, že nie je to nutne ani... Čiže dalo by sa povedať, že napríklad, čo sa týka stvorenia sveta, to skôr potvrdzuje tú líniu v Biblii. Samozrejme ďalšie učenia, to je veľmi ťažké ako vedecky sa k tomu vyjadriť, ja neviem, k takým kľúčovým veciam v kresťanstve, ako napríklad, či
Ježiš stál z mŕtvych a tak ďalej, to je už skôr potom o tej osobnej viere, čiže to veda sa k tomu ťažko vyjadrí v podstate, no, takže... A čo je tá žiara, ten východzí bod, čo ste hovoril, experimentálnej astronomie? Hovoríte veľký trest, pred veľkým trestom, čo bol? Žiara. No nie, tam žiara. Veľký trest bol ako... A čo je tá žiara? No, práve že za ten veľký trest sa nedá ako v podstate dostať, ako čo sa týka informácií, ako tam... Sme vybavení. Takže... No áno, no tam to už potom... Hovorím, ono, v určitom zmysle, ako čo sa týka napríklad sformovania planét, hviezd, tak na to veda má už dnes pomerne jasné odpovede, ale samozrejme niekde jednoducho sa nedá vyjadriť, že či jednoducho určite sa nedá, veda sa nikdy nebude schopná vyjadriť k tomu, či za veľký trest je zodpovedný nejaká inteligentná bytosť, alebo či to je náhoda. Čiže v tomto zmysle tá veda zostane, sa to nedá jednoducho nejaké stanovisko k tomu zaujať, ale samozrejme to je už potom tá sféra, kde nastupuje viera ako nejaké osobné presvedčenie, ktoré ako to... To znamená, že jednoduchý človek je z toho na nič. No... Sveto to aj tak vyzerá v súčasnosti. Tak áno, ako je to otázka tej osobnej viery, že buď niekto má silnú vieru a je presvedčený a nemá pochybnosti. Samozrejme, sú ľudia... Obyčajný človek skrzala k tomu jednoduchému rozmýšľaniu. Áno. Ešte teda ten, čo bolo aj v prednáške. Áno. Mňa zaujala tá bakalárska práca. Áno, áno. Ja som mal možnosť v rámci mojho studia zaprogramovať niečo, čo sa podobá. Teda vizuálne je to podobné, aby už to bolo menej náročné. To sa opýtať, že koľko tam bolo tých... No ako s vedúcim sme to ako v podstate, áno. Ja sa som v tej dátaci, čiže ano. Potom mám tých telies, mm-hmm. Neviem, že či sú všetky na obrázku, a že koľko bolo simulácií a koľko to celé trvalo, toto spracovanie. Áno, no takže tých, ako ten model bol v podstate trochu zjednodušený, pretože, alebo teda nie, veľmi zjednodušený, tam v tomto konkrétnom prípade neboli tie vnútorné planety, len tie väčšie, ktoré majú výrazne väčšiu hmotnosť ako Jupiter, Saturn a Neptún. A čiže toto je Slnko plus 4 planety a na počiatku tam bolo týchto telies asi 27 tisíc týchto komet a vlastne všetky navzájom tie telesa so sebou interagovali. A ten výpočet vlastne na takejto dlhej škále, to trvalo myslím asi týždeň, ako to v podstate to bežalo paralelne, ako teraz neviem na koľkých jadrách presne, to by som sa musel pozrieť, ale ako nebolo to ako sériový výpočet, ale paralelný v podstate. No a všetky tam nie sú zobrazené, ono, tu som spravil len taký reprezentatívny výber tých v podstate tých menších telies, tých komet v podstate v tom disku. Ďakujem. Dozvedáme sa, že Einsteinová rovnica už tiež je spochybnená. No, ale neviem konkrétne čím by mala byť, lebo... Zakrivenie svetla. Ne, tam si myslím, že to je práve všetko v súlade zatiaľ, ako tie experimenty. Tak to sú asi nejaké alternatívne fakty, ale ja teda také informácie nemám, no, toto... Ešte veda, teda vykončím, že koľko nám ešte to slnečko bude svietiť? Asi... Je teraz asi tak v polovici ako keby svojho života, to je 5 miliard rokov, čiže ešte ďalších 4-5 miliard rokov. Ako bude na hlavnej postupnosti. A... Potom vlastne ešte bude vo fázi ako obrov v podstate, ako červeného obra
a to bude trvať ešte asi ďalšie milióny rokov, len potom v podstate bude postupne to Slnko prechádzať do fázy bieleho trpaslíka. Čiže ešte tak relatívne stabilne ďalších 5 miliárd rokov, len on ten žiarivý výkon Slnka sa naďalej zvyšuje. Čiže tá obyvateľnosť Zeme bude ťažšia a ťažšia postupne, už asi za miliardu rokov bude tá teplota na Zemi veľmi už vysoká, môže ísť už tak 80 stupňov, čiže väčšina života už bude pomerne ťažké tu vlastne nejak prežiť, no. No, sú isté typy baktérií, ktoré dokážu prekonať aj vysoké teploty. No skôr pre ľudia jediná záchrana by bolo uniknúť v tom čase, napríklad aspoň na Mars. Alebo na... Len tam by to trvalo zase veľmi veľa rokov, no, sa dostať na... K tej najbližšej u Proximy by to bolo asi 4 roky, teda skôr viac, asi 10, alebo 4 roky, to je len dolný odhad, keby sa to pohybovalo blízko rýchlosti svetla, len... Čiže tak 10 a viac rokov by to v najbližšej hviezde trvalo. No pri tej najbližšej Proxime by to nemuselo byť asi taká výhra, lebo tá hviezda má určité také záblesky, takže tam by nemusela byť o moc viac obyvateľná, teda ako Zem v tom čase, myslím. Ale ešte najbližších 10 000 rokov by toto tu by malo byť relatívne stabilné, no, len skôr iné problémy hrozia, samozrejme. Aha. Čo sa stane s tými vecami, čo padnú do tej čiernej diery? No to je podobná otázka, ako sa niekto pýtal pred veľkým treskom, lebo tú čiernu dieru obkolesuje ten horizont udalosti. Čiže čo padne za ten horizont, v podstate je pred tým vonkajším pozorovateľom, v podstate sa o tom objekte už viac nedozvieme. Čiže on naďalej tam môže existovať aj bez... v podstate bez nejakého veľkého narušenia, ale je tam síce silné gravitačné pôsobenie, ale ak by to bol nejaký dostatočne pevný objekt, môže preletieť až k tej singularite. Alebo v centre čiernej diery je tá singularita, kde tá krivosť, zakrivenie priestoru času, aj hustota vlastne idú k nekonečno, čiže sú tam extrémne podmienky, ktoré súčasná fyzika nedokáže popísať úspešne. Čiže jednoducho, aby som odpovedal, tak o tom objekte sa nedozvieme, čo sa s ním stane. Samozrejme, vieme o tom, že napríklad, keby to bola planéta alebo hviezda, tak predtým ešte, než prekročí horizont udalosti, tak sa rozpadnú tie telesa. Čiže vytvoria napríklad nejaký disk okolo tej čiernej diery. Čiže... Čiže nesprnia, ale áno, a tá hmota by postupne prenikala za ten horizont, ale... Pri väčších telesách by sa určite najprv rozpadli. A aj človeka by to najprv, keby tam nejaký kozmonaut letel, to je často ilustrované v tých knihách, že by sa vlastne by došlo k takej, ako keby špagetifikácii.